ju otec Pavol aj na omši. A práve otec Pavol je rektorom pastoračného centra Anky Kolesárovej vo Vysokej nad Uhom. Možno aj niektorí poznáte aj pod názvom Domček. Otec Pavol tiež sa zaoberá témami čistoty a vzťahov. A preto sme veľmi radi, že ste dnes prišli medzi nás a prišli ste nás o to obohatiť. A ešte predtým, než vám prenechám slovo, chcem upozorniť na to, že počas celého večera sa budete môcť prihlásiť na aplikáciu Slido. Je to webová aplikácia. A keď zadáte hashtag UPC, môžete klásť počas celého večera otcovi Pavlovi otázky. A on po prednáške bude nasledovať diskusia a určite na nich rád odpovie. Tak teda predávam vám slovo. Nech sa páči. Že sme tak spolu začali už svetou omšou, čiže zvolovaním požehnania a svetla, aby prišlo svetlo do našich srdc, našich myslí, a sme mohli spolu viesť dialog o láske. To je asi najkrajší dialog, aký existuje. Rozprávať o láske, prežívať dialog srdcom, aby to bolo naozaj také, také hĺbké, pravdivé a pred Bohom. Skôr než začneme tému, by som chcel veľa pozorniť na to, keďže som ohlásil na záver, že budú to nejaké materiály, ja mám pozorniť, že ani som im povedal, že kde to nejaké materiály budú, takže tu sú dvere otvorené, tam je možné vidieť knižočky, všelijaké, trička, a ja vám predstavím aspoň niečo, aby ste vedeli, čo tam vlastne je, napríklad deviatník s Ankou, to je kolpanie, 9 dní kolpeme na nebo, keď sa modlíme deviatník, a prosíme o dar milosti na jej príhovor. Dejú sa zázraky. Pred pár dňami mi podala jedna pani, keď bola na slávnosti blahorečenia, mala zdravotné problémy s rukami a počas slávnosti, keď spadol ten záves z obrazu, padal na zem a v tej chvíli zažila zvláštnu situáciu. Vieme, že tam bolo strašne horúco. Tedy slnečko svietilo celý deň a zrazu hovorí, zrazu som mala na rukách kvapky. Sa pýta manžela, to prší? Nie, to mám kvapky, ukázala na obou rukách, mala kvapky a cítila, ako na ňu takisto super kvapky spadlo a hore bola uzdravená, v tej chvíli bola uzdravená. Predtým mala niekomu podať ruku, tak ju boleli ruky a bola uzdravená. Takže také silné svedectvá prichádzajú, na ľudia rozprávajú. Alebo jeden pán, ktorý mal šedý zákal na obou očiach, nemohol čítať, nemohol šoferovať a bol uzdravený. Napríklad Anky Kolesárovej. Alebo ďalší mal problémy s chodením, mal poškodenú chrbticu a už roky sa trápil a bol uzdravený počas svätého omše pri relikvii Anky Kolesárovej. Alebo ďalšia pani, ktorá bola zneužívaná od 9 rokov, 3 roky, dokonca pritom počala babetko a bola uzdravená z minulosti, všetkých zranení, zo všetkého, čo tak trápilo a celé roky ťažilo, bola v momente uzdravená. Aj krásna, šťastná, s pocitom hodnoty. Sebavosti. Čiže chcem povedať toľko, že prichádzajú do milosti a preto je dobré prosiť. A chcete kôpanie na nebo, dobre? To je pre vás taká informácia. Potom, čo je zaujímavé, sú príbeh Anky Kolesárovej, románový príbeh. Magdalena Rusiáková, mamka troch detí, napísala taký pekný príbeh a je to na základe skutočnosti, ale tam vytvorené dialógy, aby sa dalo čítať ako román. A hovoria ľudia, takisto, ktorí si to prečítali, našli vzťah Anke a tým, že našli k nej vzťah, tak sa dialo niečo medzi nimi a oni mohli prijímať milosti, lebo majú vzťah. A odtedy sa modlia oveľa krajšie, ľudnejšie a majú s ňou vzťah, ako môžete prijímať. Čiže toto je pre vás takisto, ak chcete, môžete mať s ňou vzťah konkrétny. Hej, a vieme o tom, že keď si ľudia prečítali knižku, získali túžbu po čistej láske, dostali takú veľkú túžbu, že čistý vzťah. Takže ak chcete, toto je pre dospelákov, toto je pre mládež, pre dospelujúcich, takou formou veselou. Jožko Lusov to poviem pekne napísal, čo sa aj zasmie, aj zamyslí nad tým, čo to znamená mať rád a žiť čistú lásku. Čiže konkrétne veci, potom tu je knižka o víťazstvách lásky, do tých radostí tam je kopec viesne mladých, určite niektorú máte, už dávnejšie vyšla. Tam sú príbehy, celá kniha je plná príbehov mladých, ako to miesto pri Anke Kolesárovej zmenilo im život. Že ich,
Jej príbeh zmenil príbehy mnohých, asi o tom to je, takže tých 60 je oveľa viac, my sme niečo vybrali a dali do jednej knižky, aby sa neopakovali. Potom tu je Staronová, dávno knižka vyšla, kedy si to bola odstavená ešte v roku 2001 u PCčku, takže tu stávna knižka takisto vyšla, lebo stále ľudia hľadajú a sa pýtajú, či môžu kúpiť. Tak tuto na tieto knižky sú a kopec iných materiálov, by som predstavil dievčatá tu na v tom modrých mikinách, tak je, poprosím, keby si počíš ku mne, prosím. Je tu nejaký chalán, čo má také mikinu chlapčenskú? Nie, takže toto hovorí, že víťa sú nutorné krásy a tu je kopec pojmov napísaných. Mladí nerozumejú, že čo to znamená, hej? Tak tam je vernosť, čistota, láska, Boh a kopec iných pojmov. Na chlapčenské mikine je napísané, že chcem chrániť vnútornú krásu a tom je rodina, srdce ženy, vnútorná krása a neviem čo ešte, kopec tak pojmov, hej? Čo sú také párové mikinky, aby ste vedeli, som dobre? Že tak vlastne mladí si ich kúpujú takto. Čiže dosť veľa ich sa minulo, takže kto by ešte chcel, sa pýtajú stále, tak tu ich máme už nie všetky farby a všetky čísla, ale myslím, že ešte ich dosť, takže kto by chcel tam potom sa. Ďakujem pekne, že dám nejaká chlapčenskú, ja som mal na seba, som tam dole, bo mi je teplo, takže radšej som si dal košeľu. No takže, a to kopec iných vecí, samozrejme, že sú tam aj ten prstenok antikolsár, si môžete ísť pozrieť, vyskúšať, pozrieť si, ako to vyzerá konkrétne, a tu je taká záložka, na ktorej je tak krátka modlitba. Na príhor blahoslavenej Anky Kolosárovej prosím o múdre, čisté a milujúce srdce. Je to také tri myšlienky, tri zdravasy, ktoré sa modlíme, je taká krátka modlitba. Tu by sa si môžete zobrať takéto veci. Tam sú záložky, kalendárik, stavba centra nového a také ďalej. Tak kopec ďalších materiálov. Samozrejme, medaľonky, veľké, malé, všetko možné tam je. Takže toľko som chcel, aby som splnil súd, čo som slúbil. Petrikov, nemá prosili, mladý. Podajme si na sväté omši blahoslavené čisté srdca, lebo oni uvidia Boha. Čo to znamená? Znamená to, že ten, kto má srdce čisté, uvidí Boha v človeku. A tak vznikajú vzťahy. Až keď spoznáš Boha v človeku, spoznáš seba samého. Hej? Tak človek sám seba prijíma v druhom človeku, lebo v tom človeku, v ktorom vidíš Boha, Boh ťa prijíma. Hej, vlastne človek cíti prijatie cez človeka. My sa snažíme seba prijať, ježiť, že sa nejako prijať, vystiskať ráno pred zrkadlom a pomojkať a povedať, že hej, Pane Bože, dobre, že dnes vyzerám. Hej, Micho, ale čo z toho, že sa dobre vyspal? Ja som konečne túto noc spal dlhšie, minulo asi 3 hodiny a minulo tiež. Nechom, že teraz tak sa bol šťastný ráno, som ste sa vyspal, hej, ty si nevidíš, som vyspatý. Čiže nechom, naozaj niekedy, dobrý človek, keď má dobrý pocit ráno, že sa prebudí a má takú radosť z toho dňa a už začína a že bude pekný, lebo sám tvorí láskou tým a odozdáva iným. Čiže v podstate cez tú interakciu, ktorú v živote sme nutení žiť, lebo ináč nežijeme, keď nežijeme. Čiže nechom, to je to, čo my tvoríme v podstate. A tú život vlastne dávame svojim životom. A Boh nám dáva ten život. Čiže to vďačnosťou tomu, čo mi Boh dal, sa naučíme milovať. Čiže ja sa stávam darom pre iných, keď prijímam od Boha dar byť darom. Hej, toto je prijatie. Boh nám dáva schopnosť byť darom pre iných. To je od Neho dar. Nerobiť dar zo seba podľa vlastných predstav, ale podľa Jeho predstav, ale podľa Božích predstav. To je najkrajšie. Preto máme modlitbu. Preto máme zvolávanie Bože, nauč ma byť darom pre iných. Nauž ma, čo znamená láska. Čiže ozajstná láska. Vieme, že nečistota spôsobuje jednu vec, že človeku berie krásu. Vnútornú. Preto, keď sú tí čisté, keď blahosť čisté srdce znamená, že čo, prečo Boh miluje nevinnosť? Prečo hovorí, že blahosť čisté srdce? Lebo keď máš srdce čisté, tak vidíš krásu vnútornú v človeku. A vnútorná krása je vždy dokonalá. Čiže ty objavíš dokonalosť v tom druhom človeku a to ťa robí šťastný. Čiže my sme navodom nie sme dokonali, ani svojou povahou nie sme dokonali, ani svojou mentalitou ľudskou nie sme dokonali, to iba Božia mentalita nás robí dokonalými. Čiže my bez Boha nevieme byť dokonalí. Iba Božia láska nás robí dokonalými pre iných. A tento má srdce čisté, je schopný vidieť do srdca. Tento má srdce čisté, vidí dokonalosť iných. A preto sa vznikajú tie vzťahy také založené na tých Božích sférach, čo na dokonalosti. Preto vlastne nečistota ti vezme vnútornú krásu a ten,
ty predstavaš pre toho človeka byť tým priťaživým vnútorne. A keď on nemá k tebe priťaživosť vnútornú, tak čo ho podrží? Zrozumiete, čo sa stane, že tak by som sa s ňou vyspí a teraz rozmýšľa nad tým, tak neviem, či ešte mám ešte raz prísknieť, či už si zobrať všetky a ich ďalej. A potom začne rozmýšľať, čo ma k nej má ešte lákať, čo viem, tá vie dobre variť. Ešte dobre, že vie variť, nie? Tá si vezme, bude dobre variť. Alebo, čo viem, je dobre finančne založená. Najlepší spôsob, ako zbohatnúť, je dobre sa oženiť. Hej, vyženiť, zaujímavé, vyženiť majetok. A myslíte, že má rád ju. On má rád ju, preto si uberie. Alebo preto, že vidí nejaké bonusy, z čoho on bude profitovať. Keď myslí na to, že ona tak dobre varí, myslí na ňu. Myslí na seba, nie? Má zabezpečené. Čiže v podstate, ako by sa presunul záujem o vzťah, kde si mimo človeka. Hej? Už nie jeho vnútro ťa zaujíma, ale nejaké také bočné efekty, pridávky tomu človeku. Hej? Čiže nechcem povedať, že netreba vedieť variť. Vlastne držal, to som starší muž, to viem posúdiť, hej? Ale je to tak. Čím ďalej, tým viac. Hej? Sa muž zaľubuje do žalúdka, lebo chce sa nájsť a chutne a tak. Čiže to sú zručnosti, ktoré sú dôležité, ale nie podstatné. Pochopiť sme, podstatné je tvoje srdce, tvoje vnútro. Čiže potom už len hľada nejaké bonusy, no tak prečo by sme sa mali brať? Tak už hľada, že čo z toho mám, nejaké auto, mám dom, mám niečo, ale keď človek začne špekulovať nad tým, že čo z teba mám, to už nie je o tom, že ťa ľúbim. A ľúbim seba, aby som si zabezpečil čosi. Dobre, vyzeráš, to si tebe vezmem. Ale to má rád ju, on má rád seba. Je preto dôležité, aby sme my neodchádzali od podstaty lásky vo vzťahoch. Aby sme ponúkli tomu druhému človeku nie pekné telo, ale pekné srdce. A sme mu ponúkli nie pekné auto, neponúkli mu niečo plitké, ale niečo hlboké srdci. A preto je dôležité to blahosrdčie srdca, aby si ponúkol človeku srdce. Lebo za srdce sa dáva srdce. Za telo sa dáva telo, nie? Dávaš telo, tak ti dám telo. A srdce neustaneš. Čiže preto je dôležité, aby sme pochopili, že našou úlohou je naučiť ľudí milovať naše srdce. A budú ho vtedy milovať, srdce, keď bude pekné. Keď ten Boh bude v ňom a on spozná v tebe Boha. Čiže on sa zaľúbi do Boha v tebe. A to je pravá láska. Lebo spozná tvoju veľkosť, tvoju hĺbku, spozná tvoje vnútro. S tebou jednoducho nebude nuda, lebo vždy Boh je tvorivý. A ty máš v sebe Božieho ducha. A on vždy nejak okrášli ten váš strach. Hej, ľudia by sa mali celý život spoznávať, ale aj komunikovať, nie? Keď sa už vôbec poznajú, o čom budú rozprávať? Nuda, nemá si čo povedať. Mladí mi hovoria, keď my sa ako odídeme z domu, tá naši budú mať problém. Pretože oni asi nevedia komunikovať. A začne ten syndrom prázdneho hniezda, nie? Teraz čo teda rodičia, už venovali sa deťom, jak by vlastnú firmu založili, bo čakali dieťa, sa mu venovali zodpovedne, nie, sa starého dieťa, čo počali, a potom odíde dieťa, nevedia, prečo sú spolu. Nevedia nájsť dôvod, lebo už pominul dôvod byť spolu, tak už asi treba hľadať niečo, čo je hĺbšie ako vzťah. Preto je dôležité fakt, aby naše vzťahy boli o láske, nie o nejakej spoluzodpovednosti, o nejakých len aktivitách, ktoré sú nám dané už nejakým spôsobom. Ale aby nás spájalo, nie ani koníček, aby nás spájala láska, aby bolo čo. A čo to vlastne to, tá láska je? To je to, že sa stávam pre teba darom stále, lebo deň nežijem s Bohom. Hej, čiže ja sa stávam tým, kým mám byť pre teba, lebo takého presne potom, že ak si ma našiel. Lebo Boh mi ťa daroval. Boh má tebe daroval ako dar. Čiže toto máme predstaviť, dobre? Hej, čiže prichádzaš niekomu ako dar pre neho, lebo toto je podstata, hej, že ja sa stávam dom pre teba, keď mám srdce čisté. Lebo ty vo mne môžeš poznávať krásu Boha. A tú dokonalú krásu Boh je dokonalý. Čiže keď potrestávam človeku v tej čistote Boha, tak on vníma tú Božiu krásu v tebe. Čiže nás zdobí Boh. Čo nám dáva vnútornú krásu? Len to, že žijeme s Bohom. To ti dáva vnútornú krásu. Čo ti dáva tú múdrosť srdca? Len to, že žiješ s Bohom, ti dám mu do srdca. Ty môžeš byť šikovný, môžeš mať doktorát, ty môžeš neviem čo ako byť, ale nemusíš mať mu do srdca. Hej, to sú teda postoje. Čo je to múdrosť? To je postoj k životu. Múdrosť to je to, keď má postoj v tebe, plný úcty. Hej, a učí sa dôverovať.
Lebo čo sa musí učiť dôverovať, nie? Mať rád a dôverovať. Ty sa snažíš niekoho si vážiť, lebo si človek snaží sa prejavať úctu. Ale úplne dôverovať, nie je to najemné niekomu dôverovať. Čo môžem povedať, čo, tak nie som taký hlúpy, že som niekomu dôveroval a všetko zveril. Ale veď to máme život. Ty raz budeš musieť niekomu dôverovať a mu dať všetko. Alebo chceš mať iba taký vzťah s nejakými výhodami. Všetko je vlastne o čo to ono ide. Preto jednota je v tom, že ti dávam spoločný účet, dve kreditky. Hej, to je dôvera, nie? Hej. Alebo iné. Preto budovať s človekom vzťah a mu neveríš a dať mu kreditku, tak asi tá kredit tam asi nie je. Hej. Čiže preto je dôležité, aby sme my išli v takej hĺbke, je tá dôvera. Celý život od základov, jak si ho vybudujeme, ako mladí, keď chodíte v vzťahy a budujete tak, v podstate vy budete vybudovať dom lásky. A dom má tri základné časti. Jednu, ktorú nevidíme, je pod zemou, poznáte, viete, čo ide, nie? Potom sú také múry, do ktorých vkladáme čo? Napríklad okna. Dáme dvere, aby si musel stále chodiť oknom. Hej. Čiže dáš dvere, na prízemí najlepšie. Hej, a strecha. Strecha. A tam, keď je taká sedlová klasika, hej, dobrá, spád, vody, snehu, všetko, držia spolu on a ona. Hej, a tam je komín, teplo. To asi ženy majú ten, to teplo v sebe, vytvárajú teplo domova. Hej, také silné to je. A držia sa spolu a chránia deti. A základom je vlastne západ. Ty môžeš mať najlepšiu firmu na strechy a nemá kým môžem budovať, ale keď nemáš západ, sa všetko rozpadne. Preto treba najprv vybudovať západ. Základom sú naše hodnoty. Základom je to, čo ty žiješ. Jednoducho každý na niečo musí stávať vlastný život. Ak máš morálne hodnoty, ak máš základ vo viere, keď máš základ v pekných vzťahoch v rodine, možno v priateľstvách, lebo rodina celkom nefunguje, našiel si si duchovnú rodinu cez priateľstvo, lebo priateľe sú príbuzní, ktorí si vodíš sám. Nie? A vytvárame ďalšiu skupinu takých super ľudí. Nie? Lebo priateľe sú super ľudia, je to tak? Nie? Sú to vy príbuzní, ktorých si vyberáš. Máš pokrvných a týchto priateľov, hej? Príbuzných. Čiže toto všetko, čiže ty si vlastne vytváraš ten základ. Základ dňa pre vzťahy. Tento základ ti funguje aj v manželstve. Čiže to, čo vybuduješ za mládi, na staré kolena by si našiel. Čiže keď máš základy, tak môžeš stávať. Čiže my potrebujeme budovať základy. My, čo sa snažíme robiť na tých prednáškach, už 24 rokov asi stretnutí o láske, my budujeme základy. Vybudovať mladým základy, pomôcť vytvoriť základy, znamená pomôcť vytvoriť budúcnosť. Bez základov neexistuje budúcnosť, sa všetko rozpadne. A práve tieto základy nás robia ľuďmi hlbokými, múdrymi, kvalitnými, dosťaľo formovanými. Čiže preto na prvom mieste základ. V základoch tam by malo byť čo? Ak má byť dobrý základ, človek potrebuje veriť v lásku. Napríklad, hej, človek, ktorý neverí v lásku, ako má vytvoriť základy pre budúci vzťah? Hej, on by plný neistoty. Preto rodičia by mali dať deťom pocit istoty, hej, to dieťa vezmeš, sa s ním hráš, vás bezpečie, aby ten človek to hniezdo lásky našiel v živote a vedel budovať hniezdo lásky iným. Hej, čiže my musíme vytvoriť hniezdo. Hniezdo by sme mali zažiť doma. Preto sa dieťa učí milovať do 7 rokov. Hej, to je, a potom môžete ho nechať a už ten človek bude milovať celý život. Lebo to dieťa je hravé, milučké, dáš bezpečie, narobí hlúposti, stále vystiskáš a dáš bezpečie. Preto je veľmi dôležité dávať deťom bezpečie. Máte paky deti do 7 rokov posielať, dajte veľa lásky. A keď sú zlostné, a keď sú malí princovia a robia hlúposti, ale aj tak milujte ich. Nech vedia, že sú milované, aby si celý život verili v láske, aby sa učili milovať. Ten sa človek učí milovať. Čiže toto patrí do základov. Keď to chýbalo, treba si vlastne uvedomiť, že Boh nás stvoril ako princa a princeznu. Nás stvoril pre krásu s Bohom. A preto práve tá duchovná sféra uzdravuje aj tieto neistoty v človeku. Aj to, že si možno nezažíval tú lásku od malička, lebo sa mladí rodičia zviali, alebo čokoľvek prežívate ťažkosti, a koľko mladými príde sa vyplakať, a ich obdivujem, že žijú s tým, čím žijú, lebo ja neviem, fakt, mi až tak ľúto, že čím všetkým prešli, a oni sa snažia sa budovať. Ja si veľmi vážim za to, že to robia, aj fandím. A samozrejme na pomoci, ako treba.
Čiže preto je dôležité tú lásku dávať deťom, aby ten človek vedel dávať lásku v živote iným. Aby sa nemal dať lásku. Bo keď nemá to bezpečie doma, to hniezdo, hej, to, tak potom aj sa bojí to hniezdo niekomu ponúknuť. Bo čo keď mi vezme všetko? Neboj sa. A v láske, keď dávaš, ešte viac príjmaš. V láske, keď si štedrý, iba zbohatneš. Jasné? Preto sa nebojme milovať. Nebojme sa budovať vzťahy. A pritom buďme opatrní. Nedať sa zneužiť, ale ponúknuť dôveru. Chcem ti dôverovať. Skúsiš to? Máš možnosť. Ja to skúsim s tebou. Chcem ti dôverovať. A to je zodpovednosť. Je tá dôvera, keď dáš niekomu. Čiže seba úctou vlastne vytvárame aj tú cestu k dôvery. Ale musíš si vážiť seba. Nemôžeš niekomu dať dôveru a si nevážiť seba. Pokiaľ niekomu dáš dôveru bez seba úcty, v podstate on zneužije tvoju dobrotu. Preto si tak udomiť, že ja som Boží dar a tým darom čistým chcem ostať. A to je za nás. Pokiaľ sa spozná ako dar a ty nevieš ten vzťah odovzdať v čistote, tak ona nevie, ako mať ťa rád. Hej, čiže ako by si povedal, že chcem byť pre teba darom, ale snívažím ten dar. Hej, chcem byť pre teba čistým darom a neviem byť čistý. Hej, a to nie je dobré. Preto človek potrebuje si odnúť vlastnú hodnotu a tak sa stáva darom. Čiže to je ten prvý, ten základ. Potom sú múry. Hej, tak múry, to ako keď chodíte na rande, tak by ste mali základným doniesť nejakú tehličku. Tiež také do kapelky si doma natlačte tehličku, keď na rade chlapek, aspoň 2-3, bude chlap, hej, a môžete murovať pekne. Lepidlo používame, viete čo, dobre lepí, čistota. To veľmi dobre lepí, tie lepí, toto. Pokiaľ tam dáš nečistotu, tá sa ti rozpadne dom. Tie tehly rozoberieš, sa tie si rozsypú tehly, chápame? Čo sa stane, vlastne ten dom nevydrží, lebo strecha tlačí a nemá dobré múry. Základy sú tam nejaké z rodiny, ale máte nečistý vzťah. A nečistý vzťah znamená, ten dom nevydrží. Nemá múry, ktoré bolo pevné. A možno tam sú malé okna a sú tam furt hádky a nelúbíš ma a prečo a znova potom sa milujú, lebo sa pohádali a sa idú zmierovať do postele a potom sa znova pohádajú, lebo si nevážia seba a to je chore. Oni majú tam nie veľké svetlé okna, ale také diery, jak máš tady. A sa hádajú, tam je tma. Častokrát mladí mi hovoria, on si ma neváži, stále sa hádame. Prečo? Máte nečistý vzťah. Keď bol čistý, pamätajte si, aký bol plný úcty. Hej, si nedovolil. A teraz si dovoluje, lebo nie je čistý. Čiže to, čo drží pokope, tie tehly, je čistota. Preto prinašajte do vzťahu naozaj každý do kabelky, trok sa ka chlapci, dobre? A prilož tam tých tehal viac, aby vyrástol pekne dom. Dvaja manželia mali svedectvo. Pýtam sa ich, že ako dosť váš vzťah rástol, jak vznikal. A ona hovorí, tá on, povedal, že vraj so mnou chodil 3 roky a ja s ním jeden. No, čiže on chodil stále s ruksakom plným tehal na rande a tam mastil a všetko, snažil sa. A ona, tak stále, stále keď chceš. A potom uverila mu, dobre, no tak potiahneme ešte so pár tehal a máme pekne. Čiže veľké okna si dajte, vytvorte si veľké okna. Ja niekedy obdivujem ľudí, že majú kúpne si nejaký starší dom, a potom zamorujú tú rohovú izbu, z jednej strany to okno zamorujú. Neviem prečo, či kvôli chladu, že si myslia, že ušetrí sa týmto. A mi sa zdá, že ešte izby, ktoré sú rohové a majú dve okna, sú tak plné svetla, že ich mám rád, veľmi ich mám rád. Ja by som chcel bývať v izbe, ktorá má dve okna, aspoň z dvoch strán, nie na jednej strane. Aby nebol tieň, aby bol svetlo. Ja sa rád sadnem a čítam si, keď mám chvíľku čas. Ale je to pekné miesto. A chcem povedať, že vytvorte vzťahy, ktoré majú veľké okna. Kde nie je hádka, kde je nečistota, aj sú čisté, lebo tam sú skutky svetla, a nie skutky tmy. A máte čisté vzťahy, vy kľudne môžete tam byť pri tých oknách a sa nič nestane. Nikto žiadne hriech nevidí, lebo je to čisté. A môžete nadrne prežívať pekné murovanie tých vašich tehal. Ani na fóne zabudnete, že treba aj z toho domu vyjsť, že sa obrujete obaja a neviete kam. Ne? Čiže toto asi tam dôležité, aby ste vedeli vstúpiť do vzťahu a vedeli otvoriť okna, aby tam bolo veľa dobrého vzduchu a sa tu vymetralo všetko a znači ako radosť toho svetla. Ne? Tam je spektrum, to je nie umelé svetlo, osvetlenie, ale
ozajstné, hej, keď človek sa iba tvári, že je dobrý, ten druhý tiež, a potom vznikne vzťah, a sú potom sklamaní obaja, bo sú jak dvaja herci, čo celý čas hrali, že sa ľúbia, a potom sú sklamaní, alebo iba hrali, a celý život budú hrať, a ich to unavuje, bo ich to prestane baviť po chvíľke to hrať sa na niekoho. Preto je lepšie byť radšej taký, aký som, a radšej toho človeka ľúbiť takého, aký je. A tomu sa učíme práve tým svetlom. Hej, že tam máme svetlo a ste úprimný a pravdivý. A tak sa buduje aj vzťah. A potom je tam strecha, ktorá v podstate čo urobí? Chráni múry. Lebo dom bez strechy by bol blbý, nie? To tiež by bolo také čudné. Takže dáme tam strechu, aby držal pokope. Skúste pozrieť nejakú rozvalinu, kde padla strecha, sa začali rúcať múry a potom ďalej a tak ďalej. Čiže preto som videl nedokončený dom a tam boli také na vrchu položené také tento smolový papier a poprikývaný tehlami, aby sa nerozpadli steny. Preto je dôležité, aby vzťah aj bol završený. Nie, že budeme spolu chodiť 15 rokov a nič z toho. Chápeme? Chodenie dookola. Hovoríme tomu, dookola chodia, už aj nohy bolia, potom si dajú nejakú protezu a idú ďalej, hej? Preto chcem povedať, že naozaj, aby to nebolo chodenie o chodení, ale chodenie o budúcnosti. Preto keď stavate domy, zastávajte, ale dajte aj strechu. Bo bude mať také vysoké izby, že je hotovo, môže to robiť športovú halu. Ale nemá strechu, nie je do konca kraja. Preto odporúčam chodenie tak, aby z niečo toho vzniklo. Aby bola nejaká tá strecha. Nezabudnite, že tomu potrebuje strechu. Dobre? Hej, že to nebude také iba na skúšku. Ale že viem, že spolu vynášame čosi do vzťahu a to, čo najlepšie drží pokope tie tehly, je čistota. Čiže v základoch je láska a potom je čistota. Chápeme, čo znamená čistota. Tretia vec, ako vzniká tá strecha, tak strecha, to je v podstate o dôvere. Že tam ľudia sa jeden druhému dôverili, úplne odovzdali a vzniká jednota. A preto je veľmi dôležité si uvedomiť, že posledným v jednote je vernosť. Hej, to, čo drží strechu pokope, je vernosť. Keď prišla nevera do toho, môže vám rozbiť strechu. Hej, a začne zamákať všetko a deti trpia a rozbije to základy. Ja sú tam brezy vnútri domu, hej, kriaky všelijaké, lebo to sa stalo, že tam stratila strechu. Hej, preto je dôležité vernosť. Keď mi povedia nejaký, že začal neverožiť a sa z toho nevedia dostať, jeden šlo našej žiari, ten druhý cíti, že asi mi je neverný. Z čoho vznikla nevera? Veď to je rozklad rodiny. A tam sú deti. A tí dospelí ľudia sa nevedia dostať z neverných vzťahov, veď to je strašné. A než podľa tomu donočoku som ti spáchal neveru. Hej, že ja bol, ho môže tak veľmi zraniť. Preto vidím, že niektoré fakt rodiny sú ako s rozbitou strechou. A tak mi je ľúto, keď vidím, že tam tečia, že deti trpia a tak ďalej. Preto vás prosím, vytvorte také vzťahy, aby vám strecha podržala všetko. Aby nechol, boli dobré základy, boli pekné múry, dobre polepené, čistotou. Viete spolu, prečo chodíte niekvôli sexu, ale kvôli toho, že máte čisté vzťahy, čiže máte dokonalé lásky. A dokonale muži sa dobre zdáva pekná strecha, nie? Bo keď ľudia pekne murujú, fakt za pomoci Božej, s milosťou Božou, v čistou láske, bo čisto to je Boží dar. Vy nedokážete byť čistí bez Božej pomoci. Lebo to je zápas s vlastnou krvou, s prírodou v nás. Čiže človek, keď je zdravý, to cíti sexuálne túžby. Hej, keby niekto chcel necítiť sexuálne túžby, tak by chcel byť nezdravý. Čiže ty ich pocítiš v sebe, a to neznamená, že si zlý alebo hriešný a ty cítiš v sebe, že si človek a v tebe funguje plodnosť. Hej, a ty potrebuješ darovať Bohu. Čiže tú túžbu sexuálnu, ktorú sa nosíš, lebo si súčasťou prírody, tú sexuálnu túžbu pretransformovať na obdiv. Hej, na ten obdiv vnútornej krásy, že v podstate, keď vidíš dievča, aké je nádherné, má krásne telo, ale keď dokážeš vidieť jej vnútornú krásu, tak s bázňou stojíš pred ňou a si povieš, si krásne baba, nádherná je. A keď ju počujem rozprávať, ja som hotový. Bo sa ti páčiť môže aj z billboardu, ale tuši po jej tele. A keď ti prehovorí jej srdce, tak s bázňou stojíš pred ňou, ty mi to asi nedotkneš, lebo vieš, že by si ju pošpinil. Po svojej oči, aby si ju pošpinil. A neurobiš to, lebo cítiš toho aniela v nej, že je nádherná. Hej, preto je veľmi dôležité, aby to vnútro vychádzalo z človeka. Aby sme sa nebali modliť a nebali sa modlivo vytvárať vzťahy. Aby sme sa nebali byť oddaný Bohu. Úplne zveriť Bohu svoj vzťah. Dôvodom mu chodiť spolu na rande, ale s Bohom. Nie s diablom, ktorý pokúša. Ale spolu kráčať a povedať, že tak sa pomodlíme. Fakt sa môžete pomodliť na úvod. A kráčať spolu pekne. Bo cítite, že to je správne.
A čas zistujete, že fakt je to dobré byť s tým človekom, lebo nás buduje Boh. Prišiel za mnou, že mamka nechala rodinu. Zostali chláni. Nemali sestru. A čo sa stalo? Hovorí, že mamka nechala. Najmenší mal 5 rokov. To bolo tak kruté. Nechala nás. Mama odišla. A otec sa nám venuje a nám povedal, že mamka sa vráti. Nebojte sa, my sa budeme modliť a mamka sa vráti. A chlapci už roky žijú s tým, že mamka sa vráti. On nenadáva na manželku, že by zle predstavil mamu uľčiať svojich chlapcov. Ale mamka raz príde. A ten chlapec mi povedal, mal 18 rokov, že chodí na brigády, aby mal peňažky a chce študovať medicínu. Aby sa lekárovať pomáha ľuďom. On žije takú krásu v sebe, ja som žasol nad tým, jak túžim vychopiť daru. Aj podať mame o tom, že mamka, mám ťa rád. Čiže on má úctu k mame, aj keď nech. Toto zachovať v deťoch, to je láska otca, nie? Však mohol sa vymstiť, mohol zle vykresliť mamu počať deti, a nie sa, aby deti mali zle. Vedeli, neviem, ako im to vysvetlil, že mama zbudila, že tam si odišla. Ale že on sa teraz vráti, ona bude s nami. Hej? Čiže on buduje dobro v chlapcoch, aby sa mama, keď sa vráti, videla vzácnu rodinu. Chápeme, čo chce poklad vytvoriť z rodiny. Ako vie, ako môže vychovať deti k pokore a láske a k pracovitosti. Sami potom prerábali dom, podľa, že si ho prerábajú sami. Ocko im pomáha a on je šéf a chlapcov a spolu to robia. Aby vytvorili prijatie, hniezdo, aby to teplo tam bolo, aby tam bolo to, čo má byť, aby sa človek vráti, aby nechcel odísť. Asi to je dôležité, vytvoriť to krásu. Preto aj manželia majú vytvárať to hniezdo. Hej, to teplo, keď chránia, vytvárajú hniezdo vo vzťahu. Ich vzťah je o láske a preto je požehnaný. Preto je požehnaný. Aj manželia môžu nesprávne pochopiť svoj vzťah. My si povedali v jednej veci, že môžu chápať ako spoločnú firmu, ktorá vychová deti. Kupujem jedlo a oblečenie a plní si svoje úlohy. A preto každý svoj svet žije. Možno v nevere a možno vo vernosti, ale asi tak, že dačo za dačo. Preto je dôležité chápať, že aj manželstvo je Boží dar, je Boží projekt. Manželstvo je pozvaním k jednote a posvetovaním sa cez túto jednotu s iným človekom. To znamená, že mať rád niekoho, tak ozaj rád mať napriek slabostiam, to je riadna cesta pokoj. Niekoho mať rád, takže oddanie, byť verný na celý život, že sľubujú, že do konca života tú úctu, hej, a poslušnosť a neviem, čo všetko nám je tým nasľubované, hej, hovorím, to je toľko krásnych vecí, čo sa vám povie, a teraz to dodržať. To je také sľubiť, nie? A dodržať. A toto je posvedcovanie sa, že oni si povedať, že áno, tak chceme, bo nechcem vzťah s tebou bez týchto sľubov. A toto je cesta lásky, toto je cesta formovania, lebo manželstve sa ľudia formujú pre seba. Tá žena sa formuje pre muža a muž sa formuje pre ženu. Čiže sú oba plní, tak vzájomne prepojení a ich vzťah ich premienia. Čiže na nejakú cestu lásky. On vlastne ten vzťah učí byť človekom lásky. Čiže to je konkrétna skúsenosť, konkrétna formácia s tým, že takto má byť. Naše milovanie má byť čisté. Áno, o tom je pre manželov. Manželská čistota, katechéza manželské lásky. Že dôvodom pre milovanie máme nie pornoherečka, čo večer pozerá v telky a píše od manželky a ona spí a chce si urobiť dobre, veď by ju zneužil. On myslí na inú ženu a ešte nečistú, tak sa ponúka lacno za peniaze a pritom chce manželku využiť. Preto to nie je dobré. Teraz si domí, že inšpiráciou pre milovanie má byť čistá láska. Je zle, keď si pozerajú manželia nejaké pornofilmy. Čo hľadajú? Inšpirácie? Chýba im? Láska, preto nemajú inšpiráciu. A myslím, že im pomôže nečistota, aby lepšie sa milovali. Ešte viac boli ďaleko od seba. Sa budú ja používať ako veci na seba uspokojenie, vzájomne sa uspokojovať. A to predsa nie je milovanie. Veď to nie je o láske. Hej? Veď to je to, keď hovoria mladí, sa pýta svoj a povedal, že teraz sme sa milovali. Však to je super, sa teším. A prečo to hovoríš v spovedi? To patrí do spovedi, keď sa ľudia milovali. Či sa mali radi asi, nie? Či čo chceš povedať? Ste mali sex? Aha, to hej. To nie je dobré. Bo nie ste manželmi. Ale hovorí milovanie, to nie je milovanie sa. To je uspokojenie sa. Chápeme?
To len zle použitý pojem. Vyzerá pozitívne, ale hovorí o hriechu. Preto milovať sa znamená byť čistý. Mám ťa rada a preto nedovolím, lebo ťa mám rada. A chcem byť krásna tvoj očiak a stať sa tvojou ženou a chceš. Ale ja chcem byť krásna. A preto chcem s tebou zažiť milovanie. Ako? Takže budem čistá. A tak ťa budem milovať. A budem ho milovať napriek tomu, že ti nedovolím. To je milovanie. Nie sexovanie, ale milovanie. Jaký to je rozdiel, nie? Lebo celý život sa treba milovať. Preto cieľom manželstva nie je sex. To je iba niečo, čo je súčasťou manželského zväzku. A čo prináša plodnosť a prekonávanie ťažkých situácií. Prečo vlastne vzniká to vzrušenie, to príjemné pocity pri sexe? Pretože keď sa pohádajú a prídu ťažkosti s deťmi a neviem čo, tak furt skončia v posteli. Musia aj to zmieriť. Preto hovoria manželia niektorí, že sa radi pohádajú, lebo sa radi zmieriť. To je to zábavné. Že chodí za to, že chce byť s tebou. No tak, dobre, no, ja tiež. Že nechod to marovský kríž, aby sa ľahšie dniesol, tak je tam aj sexuálna túžba, aby znova píši k sebe. Napriek tomu, že je taký zvláštny iný ako ja a napriek tomu, že je taká nelogická, tak ide k nej, pretože túži. Čiže je to také možno nízke, sa nám zdá, že toto existuje a to je put v človeku. Čiže sex má byť svätý a tak to má byť. Čiže človek má pnutia telesné a dôsledne byť posvedcované túžbou. Ctiť si iného, nepoužiť pre seba samého. To je to. Čiže úmysel robí hriech, aj úmysel, prečo ste spolu, ale v pravde úmysel. Nie, že tak ja som myslel na milovanie a potom teda myslel som na sex a nazval som to milovanie, hej. No, že to tak trošku ináč. Keď myslíš na milovanie, nie na sex, tak potom ju chrániš. Hej. Čiže toto je taký iný postoj, mať taký zdravý postoj, lebo to je ľudské. Je to ľudské, aj sexuálna túžba je ľudská, je prírodná, je krásna, len treba ju posvedcovať. Čiže tú telesnú túžbu, ktorú cítiš v sebe, potrebuješ pretransformovať pre obdiv. Obdivovať toho človeka, obdivovať, že je taký, aký je. A keď ho obdivuješ, keď zbavne, stojíš pred ním. Ten pocit úcty. Preto aj manželia mi hovoria, manželia, chlapi mi hovoria, že žena musí byť cudná, aby po nej túžil. Sama sa vyzeká postiotka. A sama, keď sa žena núka, tak mužovi prestane chutiť. Žena, čo sa podhodí mužovi, že tu máš, môžeš si užiť, jemu to prestáva chutiť, tu on nemá, mu chýba ten zápal, ako ju dobývať. A keď ju tak vlastne dostane, tak on nevie, ať si ju vážiť, on nevie z neho žiť. On len si užiť na chvíľku, ale potom odchádza s pocitom zvieratia, že radšej by som išiel s inou, ktorá má pocit muža. Ja preto si myslím, že veľmi zaujímavá je tá myšlienka Noc s kráľom. Poznáte ten film? Hej, o kráľovnej Ester. Nádherný je film Noc s kráľom. Lebo každá mohla iba jednu noc prežiť s kráľom. Hej, kráľ si chcel vybrať kráľovnu. Lebo tá kráľovná, ktorú má predtým krásna, ho neposlúchla. Už je veci, čo nemala posluchnúť, bo by ho podnižil, bol opitý a chcela, aby prišla pred chlapov, bo ho provokovali. Hej, a ona nechcela, aby ponižil kráľovnú. A tak si chcel vymeniť. To bolo nádherné, jak prichádza každú noc iná ku kráľovi, aby s ňou trávil noc. Bolo to čisté. Nič tam nešlo, nejaké nečisté mysli. Chcel som rozprávať, poznávať ju. Kto to vlastne je? Aby vedel, ktorá bude kráľovnou. A to je tak nádherné, čo sa tam odohráva. Si pozrite ten film, je prekrásny. Ako tá kráľovna Ester prichádza k nemu a hovorí o tom dare, že čím sa ona stáva darom pre ňa. A hovorí, že čo si nedobala zlato na seba, čo si nedobala šperky na seba. Ty si tak málo vážiš seba, hovorí kráľ. Iba jeden šperk zobral taký nejakú perlu, nejakú mala tu na, alebo nejaký kryštál mala na krku a všetky sa mohli ovešať zlatom a s tým zlatom išli domov. Pozala všetky, nech sa v tom hareme, nech sa oblečú pekných, kopec zlata, kila zlata na seba. Ty môžete ísť domov potom po tej noci s kráľom. Všetko si môžete zobrať domov, čo si na seba zobrali pri tej ozbovaní a zobral iba jeden šperk. To bolo veľmi pekné, on si, a on je kráľ, ty si nevážiš seba, tak málo zlata si zobrala, iba jeden maličký šperk. A ona hovorí, že mňa učil môj otec, že skôr než ja by som mala, než by som čakala od kráľa nejaký dar, ja sa mám stať darom pre ňo. A Ivan bol hotový z toho, čo? Ja som sa mi dal pre teba. A čo za to chceš? Polcu kráľovstva? Nie, chcem tvoj život. Za tú malú perlu, čo má tu. Chcem tvoj život, hovorí kráľovi. A bol na meko. Pochopil vás.
krásne, že ona nešla kvôli šprekom tam k nemu za tú noc, ale preto, aby získala jeho život. A bola priama a jasná. Preto chcem povedať, že naozaj je tak dôležité dať cenu svojmu životu a cenu vzťahu. Lebo tým, že ho povýšiš seba, povýšiš celý vzťah. Čiže celý vzťah je krajší, je väčší, je plnší, je radostnejší. Lebo prinášaš to nebeské. Čiže dovolíš tomu človeku, aby sa mal pocit kráľa. Viete, chlapi chcú mať so ženou pocit kráľa. Každý chce mať pocit kráľa, nie? Že vlastne, že tá žena, to je princezna. Hej, to by chcel o ňu bojovať. A pre ňu žiť a aj zomrieť. Ako by sa tým nazvalo, že muž sa cíti mužom, až keď stretnú ženu, pre ktorú by ho bol ochotný zomrieť. Muž sa stáva mužom, tedy pocíti mužnosť, keď stretne ženu, pre ktorú by bol ochotný zomrieť. Ono potrebuje stretnúť, vidieť, potrebuje pre teba som ochotný zomrieť. A to zomrieť pre ženu znamená byť mužom. Kým muž nevie pre ženu zomrieť, akým je mužom. Čiže my muži by sme potrebovali zomrieť vlastnému egoizmu. Pozomrieť ako muž, ako chlap, čestne, zodpovedne zomrieť, byť skolený, zabitý v boji. Nie sa zavieť na posteli. Ale byť ten chlap, ktorý bojuje a bojí zomiera. Hej, pre niekoho. A toto muža robí mužom. Čiže potrebuje ženu, pre ktorú by mohol zomrieť. Tak sa ženy, staňte ženami, pre ktoré sa oplatí zomrieť. Pochopíte? Za vlastné dievče nezomrie. Za vlastné zomrie. Lebo je vzácne. Za život sa dáva život, hej? Pretože buďte vzácne, buďte kráskami a chlapec bude vedieť, pre koho má zomrieť. Pri tebe pocítiš, že je kráľ. On potom cíti, lebo ty si princezna a ty ho učíš byť kráľom. Cez princeznu sa muž stáva mužom, nie? Hej? V žene sa muž poznáva ako muž. Hej? Čiže keby on nemal tú ženu, ktorá ho robí tvára mužom, ako má mať mužom? Čiže žena je tu strona preto, aby sa muž našiel. Aj prestal ten Adam budiť po svete a ste tvoje mu. A Adam povedal, ty si muž. Hej? Ty si mi dala vedomie muža, lebo si žena. Čiže toto je pekné. Preto chcem povedať, že tá vnútorná krása, bez vnútornej krásy ženy muž nezažije mužnosť. Hej? Čiže cez jej vnútornú krásu on cíti v sebe chlapa. Hej? Cez tú krásku, túto princeznú sa stáva kráľom. A vám prajem, kde teda, aby ste zažili noc s kráľom. Dobre, keď sa už chystáte na to, aby ste mali pocit kráľovnej. Aby on nemal pocit, že niečo lacno dostal. Ale že ty si vlastný dievča a budete nám bojovať. Toto je všetko. Dvihnúť do tých kráľovských sfér všetko. To nie je fantazerovanie, je to realita. Keď ti má niekto celý život poskávať ruku, tak si to musí naučiť nejak, nie? Tak si to natrenuje. Hovorím, keď každé ráno manžel poboská manželke ruku, to je preto aj pocit princeznej. A on by to mal pocit kráľa. Hej, preto fakt vám poviem, že chlapci, keď si lacno užijú, sú sa seba sklamaní. Chalani si mi sami hovoria, že je sklamaný, lebo seba ponížil na úroveň plnou a zo seba je sklamaný, že nevedia duch viac chrániť. Že zobral je ten závoj kráľovnej, čo si zobral to, čo mala mať, čo nechať. Nedotkne sa jej, chráni ju, aby bola krásna v tvojich očiach stále tajomstvom ako kráľovná. Čiže toto je dôležité. A preto aj manželská čistota vlastne je o tom, že nedať ju dole. Hej? Neponížiť ten vzťah. Ale vždy ho prežívať ako pozvanie k svetosti. Milovanie v manželstve má byť vždy otvorené, úprimné a čisté. Čiže sa tam používajú techniky sebouspokojenia bez plodnosti, tak to je nesprávne. Človek sa vzdialí od podstaty milovania, hovorí milovanie ako láska v manželstve. Hej, tým, že sa navzájom uspokojujú, tým, že sleduje vlastne dobro bez plodnosti, tým sa to všetko ruší. Bo počase tí ľudia zistia, že síce boli spolu, ale nedali tomu žiaden význam. Lebo keď cítiš plodnosť vo vzťahu, tá plodnosť ťa teda robí pozorným, bedlivým, opatrným. A keď je tam cyklus, ktorý žena má, ešte dobre, žena má cyklus, nie? To je super, hej? Lebo pár dní v mesiaci je plodnosť, ovulácia, hej? A potom nič, hej? A potom pár dní je pauza a zase nič, hej? Preto chcem povedať, že ženy ste tak krásne zostrojené,
že tam máte časostroj, len mať k nemu úctu. Si to uvedomiť, že ty si vždy krásna žena, nie iba vtedy, keď nemáš problém neotehotnieť, hej? Že keď muž ťa nemá rád, pretože máš svoje dni, odteraz mi nevyhovieš, tá radšej ťa nechce, alebo keď máš plné dni a on použije kondom, alebo mi nevyhovieš, ako by sa chcel teba chrániť. Hej? A to je čo za postoj. On ťa potrebuje prijať každý deň taková krasy a milovať ťa vo všetkých dňoch tvojho života. A toto je práve, toto je ozajstné. Že prijíma to všetko s vedomím lásky. Lebo keď človek stvorený pre túto intimnú krásu, tak aj celé to, čo sa deje v tele ženy, teraz nazvieme to, lebo ona určujúce, jej telo je určujúce po vzťahu muža k žene, aby celú jej identitu a intimitu vnímala ako krásnu, čistú, ako dar. Čiže tie dni, ktoré ona prežíva v sebe, vlastne jeho dávajú do pozoru. Hej? Preto hovorím stále manželkám, že keď manžel má chuť na sex, tak mu povedče, ducho, môžeme v pohode, len bude dieťa. Vieš, teraz som zistila, že asi... A teraz tak si vyber. Chceš dnes? Tak vieš, tá počkáme, no. A to nie ty mu povieš, že počkáme. To on si sám musí rozkázať. Muži nemajú radi, keď ženy rozkazujú. Tak povedz, že ja som pripravená. Len buď babetko. Hej? A manžel si povedal, to dobre, tá počkáme. Tých pár dní ešte. Hej? A on to rozhodne, lebo ona bez toho prežije. To je mu ťažko niekedy vydržať. Hej? A ona mu povie, ja som vždy pripravená. Vždy som pripravená, ale muž zodpovedá za potomstvo. Nie žena. Lebo to muži plodia. Ženy rodia. Hej? Čiže on v tej chvíli ide urobiť niečo, čo spôsobí, že v jej tele sa stane životom. Preto treba chápať manželskú čistotu v tom, že všetko čisté. A že tolerujeme tú plodnosť ako tá lásky. Čiže žena je preto tak stvorená, aby bola vždy milovaná, nie iba v určitých chvíľach milovaná a potom nemilovaná. Čiže stvorená je tak, aby jej telo vždy bolo nádherné. Aj tá... stigma lásky, hovoríme tomu vlastne, to je stigma materstva, ktorú žena prežíva každý mesiac, je niečo sveté, niečo posvetné a my budeme tak predtým si kriaknúť a povedať, že Bože, ďakujte za ženu, že má plodnosť a že môže darovať život. Preto ženy, buďte na to hrdé, dobre? Mne sa tak páči, keď sa povie, že ona má svoje dni. No každá má svoje, nie? Takže to je jednoducho tvoje, nie sú tvoje a nie kamarátky, ne? Ale sú tvoje, jednoducho ani jeho, alebo tak, ale sú tvoje, hej? A sú pekné, hej? Teda to vnímať ako stigmu, že toto je niečo, čo sa v tebe otvorí ako dar lásky. Preto vás ešte prosím, keby ste nenazývali dňa škaredo, bo sú aj také názvy, všelijaké iné nedelo hovoriť, ale si svedomili, že to sú moje dni a to, lebo som žena a mám svoje a teraz. Lebo teraz mám tie dni, lebo teraz som ja žena. Hej, preto keď to naučte chlapcov týmto veciam úcte, hej, oni si musia uvedomiť, že to sú tvoje krásne dni. Hej, a ty budeš milovať, lebo keby si ich nemala, nemôžeš mať deti. To znak, že funguješ, že to dobre, že to je super, hej, hej. Takže toto, tak vnímať aj tieto chvíle ako pozitívne, ako pekné, ako čisté, alebo potom, viete, on sa hovorí, že rozmyselné typy, hej, narážky, nečisté. Vlastne, to je ponižovanie človeka. Človek sama zrazuje, keď sa takým vtipom smeje. Pozrite, lebo to, čo je sveté, čo je pekné, sa zneúctie. Viete, že človek môže spať o sexe, koľko chce, ak je to s úctou a láskou. Ak tam zoberie úctu k sexu a lásku k tomu, to znamená, že človek sa stáva vecou. A toto ošpiní človeka, čo z človeka vychádza. Hej, toto pošpiňuje človeka. Čiže treba si uvedomiť, že aj identita človeka je čistá, je krásna a manželstvo je nádherne darovaná. Preto keď žena žije svoju identitu pred mužom v pravde a láske, tak jej dni ho obohacujú, lebo sa stáva ochrancom jej života. Hej, on vie, ona v sebe má taký dar, že môže byť babetko. A keď nebude mať úctu k jej lonu, ako k tomu, ktorý má v sebe plodnosť, tak potom ho zneúctí.
preto to musí muž pred ženou skiatne povedať, že si krásna, lebo v tebe je dar života. A ja ťa budem chrániť, aby si nepočula bez lásky. Budem ťa chrániť, aby nikto neublížil. A si chránená pečateľom. Preto je dôležité dnešné, aby ste si vážili seba. Mali to, to je nádherné, čo Boh vymyslel. A chlapec, keď si vážiš seba, on bude žasnúť nad tým, pretože jeho strašne láka to tajemstvo. A ty povedz, že nemôžem. Prečo? Chcem byť pre teba tajemstvo. Lebo ťa mám rada. Jednoduché, pozor. Lebo ťa mám rada. A ty máš má rada, tam mi dovolíš. Nie. Práve naopak. Lebo ťa mám rada, ja to nedovolím. A som mal pre teba dar. Je to úplne naopak. Preto dôležité názor také čistote stať, lebo tým, že ho naučíš počas chodenia k tebe v pravde čistej stáť, také láske, potom sa žije ľahšie manželská čistota. Keď sa nevie žiť manželská čistota teraz vo vzťahu, ako sa má potom žiť v manželstve, keď teraz neviete žiť čistotu? Keď sa teraz neviete ovládať, potom často budeš používať kondom, všetko možné, lebo sa nevie ovládať. A veď teraz predsa chodenie spolu, to je príprava na manželskú čistotu. Chodenie spolu, to je prevanie úcty, to je to poskávanie ruky, ktoré vždy bude poskávať. A to poskávanie ruky môže byť tak naplniť radosťou, že má silnejší začiatok aj pri sexe. Lebo to je čisté, lebo si uctil, lebo to je malá manželka, lebo je krásna, že ju pritulím. A je to pekné, je to vedieť, milovať, osajstne milovať čistou láskou. Preto chcem povedať, že nech nestratí vzťah na kráse, na tej podstatnej hĺbke kvôli egoizmu. Lebo prestane vnímať svetosť tela. Čiže naozaj je to pre nás také pozvanie k tomu, aby sme aj sme jeden druhom si vážili a učili tejto úplne čisté láske. Do vzťahu patrí zdržanlivosť. Tam jednoducho patrí. Podal mi otec 5 detí, že najsilnejšie pojmy, aké on vidí vo vzťahu, je zdržanlivosť a čistota. Hovorím, a čo pre vás znamenajú tie dva pojmy? Zdržanlivosť hovorí, ja som žil, jak som chcel. Som podľa žene, budeš pripravená, keď mám chuť, bude nať bol negatívny, vykýčal som na ňu a tak. Čiže ona fakt bola častokrát využívaná a aj všetko uplakaná z toho, lebo bol taký, bol dosť pudový. Hej, a on začal obratenie. Hovorí, ja som teraz mal sex, keď ho chcel. A ja teraz viem, že nemôžem, pretože má podľa ní. A tak sme sa rozhodli, že budeme žiť podľa plodnosti, aké žena sebe nosí. A ja musím tolerovať, že teraz nemôže. A sa môžem zdržiavať. Hovorí, ale potom, keď prežijem to zdržiavanie sa, to je také nadherné milovanie. On sám hovorí, to je prekrásne, lebo som sa pripravil na to. Keď som chcel, hneď to muselo byť. Hovorí, ja som nechcel si to ani užiť. Lebo chuť nebola taká veľká, ako potom, keď som nemohol a potom to prišlo, obrovská chuť na to. Čiže v podstate muža naučí milovaniu, zdržiavanie sa. To nie je umelé držanie sa, ale učenie sa byť mužom, ktorý má nad sebou kontrolu. Čiže nevníma ženu iba ako objekt na uspokojenie vlastného ega a potom, keď nechce, tak potom ju vymení a sa učí pri nej byť mužom, lebo ona má cyklus a ten cyklus ho pokoruje a učí pre neho si krátno povedať, že drahá, chcem byť s tebou. Preto je veľmi dôležité, aby toto tam bolo. Zdržanlivosť vytvára mužnosť. Zmužilosť je schopnosť seba obozania. Je na to štyrokrátskej činnosti, nie? Byť zmužili, nebyť jak tietitko. Hej? Ale chlap, ktorý si je rozkladal, povedal, nie, my sa dohodli. A ja to neurobím, pretože ťa ľúbim. Ja som povedal, že ti neublížim a chcem vás mať čistý vzťah. A on ju chráni, lebo je muž. Hej? Čiže toto je také silné, že to je muža, pri tom zase bezpečne, že ju objíme a nevyužije. Toto je také silné, preto je dôležité, že aby sa naučili žiť čistú lásku chlapca, aj potom mohol ťa kedykoľvek objať a neprekročí prach, žiadnu hranicu, pretože vie, že ťa ľubí. Lebo keď sa celý život iba brániš jeho útokom, stále niečo teba chce a ty stále sa len brániš, stále chce a stále sa brániš, asi ten vzťah nie je úplne čistý a preto stále ho provokuješ. Ako by si ho provokoval za každým tým vecami, lebo už niečo dostal. Nie, ja to nebudem, lebo toto nepatrí do našho vzťahu teraz. Až ak budeme svoji, celí. A ja sa ti celá darujem, všetko bude tvoje, neboj sa. Raz budem celá tvoja. Teraz nechci, prosím ťa, teraz to nedmač. Potom budem tvoja, ale musíš vydržať. Skúsi, zložíš skúšky možnosti, dobre? Tebe si budeš vážiť seba. Dobre? Čiže asi tak, toto tiež naučte chlapca byť mužom zdržanlivosťou. To je jeden pojem a tu je čistota. Hovorí, doteraz žena
Ženu som vnímal ako spôsob, ako sa uspokojiť. A keď som začal žiť čistú lásku, ja som začal uvedomovať hodnotu ženy. Až keď som začal vnímať jej čistotu, ja som si ju začal vážiť. Čiže kým mal kedy chcel, on si ju prestal vážiť. Ona na zemi bola jak služka, len aby to fungovalo. Čiže zrezanivosť ho neučila byť mužom. Nezrezanivosť. Keď začal byť zrezaný, začal byť chlap. Chápeme, čo sa stalo, hej? Keď sa začne muž ovládať, je to prejav mužnosť. Keď sa nevie ovládať, je to prejav, že mu chýba mužnosť. Seba kontrola, seba hodnota. Nad sebou mať najväčšie víťazstvo byť zvíťaz nad sebou. Nad inými ľahko zvíťaz, a nad sebou najťažšie zvíťaziť. Však to poznáte, chlapi, nie? Že ťažké nad sebou zvíťaziť, nie? Príde pokušenie, jak padať, jak toto. Čiže predložiť, aby sme mali pevnosť v sebe vnútri, mať vnútorné ramena, pevnosť v sebe, byť charakterný, pevný, mať srdce čisté a pevného ducha, ako hovorí Dávid, žalme 50. A zdržanlivosť, čistota, dáva žene hodnotu. Jej krásu. Čiže zdržanlivosť je mužnosť, čistota je ženskosť. Pochopiť sme? Preto tá akcia medzi mužom a ženou prináša radosť a požehnanie. Tak vám prajem, aby sa chlapci naučili byť zdržanliví, aby žena mala byť vždy pocit bezpečia a tam si dokázal, že si chlap. A vám tiež tak prajem, aby ste boli vždy čisté. Aby čistota ťa zdobila, tvoje srdce tak, že muž ťa nevie opustiť, lebo si krásna. Stal sa s kráskou v jeho srdce, lebo si dokonalá, keď si čistá. Je to jasné? Čistota je dokonalosť, čo nám Boh dáva. Som to vnímať krásu v sebe, aj v iných, lebo vnímaš tam Boha. A to radosť, to je ďakovanie za to. Hej, preto ja myslím, že keď povie naozaj, že žiadam ťa o ruku, znamená, túžim tvoju ručku v dlani mať. Dievčatá nežne vkladajte svoju ruku chlapcovi do dlane, aby po ničom inom netúžil. Aby túžil iba tvoju ruku mať v dlani a ju zohrievať. A nikam inám nešiel. Ty ho tou nežnosťou, tou čistou dlíkou, je dve dlani nádherná, ruka je tak krásna a ty môžeš odostať svoju ručku do jeho dlane. A on je rád, že ťa môže za ruku. A to je všetko, prej môj. Všetko. Sa tešiť na víziu lásky. Tešiť sa, že môžete byť spolu. Bez nejakých dotykov intimných. Bez týchto vecí, ktoré ťa môžu pošpiniť. Žiadne vášne bosky. Poboskáš, vyjadíš úctu a dôveru. My poskávame ľudí a predmety. To je práve úctu. Relikviu poboskáš. Kríž, Bibliu. My kňazi boskávame oltár. Začneme omšu, tak začneme boskávať. Je to tak? My boskávame, chlapi. My každý deň boskom uctíme. To je napísané v tej hrubej knižke. Začína omša. Kňaz uctí boskom oltár. Hej? Lebo prejav úcty voči tomu, ktorá bude najsvetnejšia obeta. To je pekné, nie? Boskom vyjadí vzťah tej obeti, čo sa bude konať o chvíľočku. Preto je dôležité, že Bosk má vždy úctu. Bol prejavom úcty. Nie vzrušovanie sa, ale prejaviť úctu, poboskať na ničko, na čielko je krajšie niekedy ako na pery. Lebo po perách veľmi túžiš, to sú lúpenie rúže, dievčenské pery. A chlapcov by som rád, dievčatá si naučili o tom, že moje pery sú lúpenie rúže, tých sa nedotýkaj. Lebo lúpenie môžu stratiť krásu. Tie musíš chrániť, sú krásne a ten dostane môj manžel. Ja ťa poboskám na ličko, na čielko, ale pery by som si rada nechala. Čiže poboskáš ty ju, ona teba. Čistote, nech si uctí. Čiže poboskať môže tvoju ruku, poboskať na čielko, na ličko. Ak sa pery začne dotýkať seba, prichádza silné vzrušenie. A často nečisté vzťahy. Začnú padať dole. Chápeme, čo sa deje, hej? Preto chcem vás pozvoliť k tomu, aby ste vedeli, sa poboskať nie na pery. Skúste to. Keď sa poboskáte na pery, neznamená, že spáchate hriech. Vôbec nie. A skôr by som vás chcel naučiť poboskávať sa tak, aby ste cieľom neboli pery. Pochopili ste ma? Len normálne poboskáte dievča na ničko, len tak, na čielko, to musí byť veľmi pekné. A vložiť do toho všetku nehu a lásku. Všetko toho vložiť. A poviem, psycholog, ktorý chodil na moje prednášky, žil v Rakúsku a
Rozprávali sme, som mal prednášky a tak nadával na mňa potom, lebo som mal o čistote, on už mal dievča, mali všetko možné za sebou prežité. A začal tak sa spriečil týmto vecem, ale potom po týždni, dvoch, jej povedal, no čo vlastne ten pán nám rozprával? A začala začiť tie poznámky, si písala. A tam úplne bol hotový, keď on, ako psycholog, si musel uznať, že robil chyby vzťahu. Lebo sa buril, že čo, prejav úcty dôveru, to je prejav lásky, bosk. Nie, úcty a dôvery. Veď to je najviac nevrytý pojem, láska. A odtedy začali čisté bosky. Tam mi prišli povedať, aj sa prišiel splniť ten človek. A čistý bosk, a vždy takú radosť mali z toho. Keď sa im zamiešal nečistý, boli smutný. Čiže dajte si bosk, ktorý dvihne človeka v tvojich očiach. Aj v jeho vlastných. Čiže keď chlapec poľská dieča za ruku, dieča má zlý pocit. Perfektný, nie? Nádherný. Wow, keby s nimi poľská ruku. A keby nič viac nechcel, len to poľská ruku. Však ty zažívaš takú radosť, že to je nádherné. Ja viem, že to je ženský orgazmus, ano, prežiť úctu od muža. To je nádherné. To je prekresné, to je to čisté. Viete, orgazmus nemá byť výsledkom hriechu. Má výsledkom rásky, radosti, pokoja, lebo je to čisté. Chápeme, čo to je? To je niečo, čo Boh vymyslel. Ako krásny dar. Čiže preto prežívate tú úctu k sebe. Preto čistý bosk nie je Božia vášnivý. To sú sexuálne hry, patria manželom. Tam začínajú nečisté veci, tam začína pád, tam začína vyzlíkanie, dotyky intimné, ktoré by si neurobil, by sa hábil robiť. Druhá podmienka na čistý vzťah je objatie srdca. Iba manželka môže zostať na ruči svojho muža. Ak sa niečo zaujme na ruči chlapca, muža veľmi pýtajú mäkké opäť tvary. On cíti na hrudi mekučké niečo a on sa prebudza v ňom túžba tela. Preto muž je tak stvorený a žena tak, aby keď sa oni v objatí zostanú, tak úplne v ňom prebudzú túžbu tela. Lebo to je také mužské. Preto keď ťa objíme, dievčatko, tak pochvíľte sa vymaň. Vymaň sa znám, čo znamená, že stačí. Stačí, nechcem, aby sme išli ďalej. Nechcem, aby to skončilo hriechom. Lebo ty môžeš prečiť, že tá objatie od muža mocné, silné, ty tak túžiš potom. Otko ťa neobjal, strašne túži po tých objatiach pevných, mocných ramenách, ktoré ma objal, aby ma nikdy už nepustil. Keby taký chlap bol pri mne, aby som mu celá sa mu darovala. Pozor, toto je chlapec, to nie je manžel. Až by manžel, musí sa držať dievčatko. Neboj, nechoď. Ja viem, že túžiš potom. Ja to nechcem, lebo nie si môj manžel. Lebo potom on nevie byť čistý. On začína túžba tela v ňom rásť, ale on vás nevie to potom zastaviť. Preto veľmi ťažké chlapcovi dievča mať naručiť dlhšie a pritom prežívať akože pocit čistoty. Lebo ho provokuje tá žena, to je nádherná, však tak je stvorená. Jecho, to je niečo, čo ženy nosia na sebe a na mužoch to funguje, chápete? To je tá mekosť, jemnosť, hej? A tretia podmienka je ísť, nechoďte do samoty, samej do izby, kde si do tmy, do auta, zlíhate. Choďte na svetlo, choďte medzi ľudí a sme aj skutky svetla. A sa nemusíte báť. Nechoďte tam, kde môžete zlyhať. Choďte tam, kde je veľa svetla a kde sú úplne rozhovory. Nie vám za ne patrí. Ďakujem. Ako uzdraviť pozraňované srdce, ktoré už nevie milovať? Človek sa sklame. Nedôvera vznikne. Podvedne niekto. Vytvorí si zlý vzťah. Nešťastie sa zamiluje. Sú nejaké možnosti, ako sa zraniť, hej? Zlyhanie nejaké osobné a s nimi odpustiť. To, čo človeku pomôže, je znova objaviť seba cez seba úctu. Prosím vás, zažiješ zlý vzťah, kde zlyháš, ťa to trápi, nevieš, čo so sebou robiť, je ti tak veľmi ľúto. Choď na dobrú svetu spoveď. Vyznaj sa z toho, že ti tak ľúto a chceš byť čistým človekom. Choď trošku do samoty. Choď do prírody. Skús vnímať krásu okolo seba ako dar. Čiže choď k Bohu, choď ku kráse. Skús urobiť si turistiku sám s priateľmi, skús s niekým ísť a nerieš to furt na toto, že sa mi rozpadlo vzťah, teraz sa zlyhala, čo? Bo budeš sa motať iba v tme, stále sa obviňovať, stále nájsť iné inšpirácie pre život. Veriť tých vtačíkov, čo spievajú, sú nádherní, tú Božiu prírodu. Podľa mňa krása je oltár Božej slávy a my potrebujeme sláviť obetu v tej prírode, tej kráse. Preto môžete urobiť jednu vec pred Bohom, sviatosti, zmierenia a
Eucharistie, prijať Krista, posuniť sa, ísť k tej kráse, ktorú okolo seba vnímame, aby sme vedeli potom nájsť v sebe krásu. Pochopiť sme, nadýchnuť sa tej vône, naplniť sa krásou. Ja som takú zložku raz videl, neviem, či tu máme, vôňa krásy to bola, ale to je o tom, že čím sa nasytíš, to v tebe žije, hej. Čiže dýchnuť do seba krásu znamená vnútorne sa skrášliť, sa premeniť na dobro. Hej, takže tu v tých materiálov je tam kopec, môžete tam vám ísť vybrať niečo pekné, tam je viacero, tak biela rúža tam je krásna. Máme bielu rúže? Tak mi to neste, prosím vás, aspoň 1000, dobre? Potom rozdám, aby ste vedeli tú krásu v sebe objaviť. Hej, čiže pochopiť mi asi, ak hej, naplniť sa krásou. Toto je cesta a nerieš, už sa neobviňuj. To už sa stalo, už to nerieš, daj to Bohu a choď dopredu. Pozeraj na svetlo, pozeraj do zeme, stále malá tvár v tieni. Dvini hlavu hore a ťa presvetlí. Dobre, prestan sa ľutovať. Naša cesta je na kríž, tam je oddych. Tam je už pokoj, keď ťa niekto pribije. Tak neboj sa vlastne, nechá sa pribiť z lásky na kríž. Tam je pokoj. Už nemusíš nič riešiť, aj tak všetci skončíme. Nie? Na kríži. To znamená byť slobodný na kríži. Tam Ježiš je blízko teba. A aj keď niečo bolí, ale usmej sa pri tom. Je to krásne byť vzkriesený. Keď sme v manželstve, je podľa vás čisté, ak sa mimo pohľadného styku dotýkame aj na miesta, ktoré nás zrušujú? V manželstve je dovolené všetky dotyky, ktoré neponižujú človeka. Čiže nesmie to ponižovať človeka ako osobnosť. Stáva sa, že manželka nemá žiadnej úcty a dôvere. Čiže dotyky pohľadných orgánov nie sú hriechom pre manželov. Ale dochádzať k vzájomnej masturbácii s tým cieľom je hriech. Lebo cieľom vzťahu nie je toto robiť, ale jeden druhého si vážiť. Pohľadiť celé telo s láskou, uctiť si ho, to nie je problém. A to marnosti je čisté, lebo to telo je chrám. A nemá to skončiť na úrovni tela, hej, toho uspokojovania sa. Preto vždy sa hovorí o tom milovaní marnostkom, keď sa darujú jeden druhému. Čiže vrcholením tých sexuálnych hier má byť spojenie, pritom prežívajú tú radosť toho vzájemného odovzdania. Hej, čiže nemá strubácia, ale spojenie, trvanie lásky. Čiže prečo tam, lebo môže byť niekoitálny sex. Hej, užijeme si, uspokojujeme sa, čo z toho? Lebo človek si užil určitý egoizmus bez odpovednosti za plodnosť a všetko, čo sa deje. Čiže on v podstate skončil iba na tom, že poďme si urobiť dobre a nič od nich viac nejde v tej chvíli. A to je škoda. Lebo oni, čo urobia, toto môžu robiť s kýmkoľvek chceš. A mať pritom nevyčitky, že čo, však sme to urobili, tak čo, mal som chuť. A to môže ľudí odviesť od podstatných vzťahov. Že tí ľudia sa stanú iba predmetom na sexuálne uspokojenie. Preto, prečo je hriech hriechom? Lebo sa odchádza od lásky. To nie si to vymyslel cirkev alebo kňazi, si myslí, že to je hriech, nech sa ľudia z toho nespovedajú. Ale toto ťa odvádza od podstaty vzťahu, ktorý má byť o láske a nie o vzájomnom uspokojovaní. Bo keď toto ľudia začnú žiť, čo ľudia, keď spácha neveru, takýmto štýlom nebude mať vyžitky. To sme si trošku užili, tak mal som chuť ventilovať. Čiže ten sex potom sa stane neosobným. Stane sa iba dotykmi na uspokojovanie a preto je dôležité, aby to darovanie lásky bolo úprimné, pravdivé a čisté. Ako uzdraviť srdce z predošlých nečistých vzťahov? Ako uzdraviť srdce z predošlých vzťahov nečistých? Sebeodpustenie. Človeku najťažšie asi tak padne to odpustiť sebe. Sú 4 kroky k uzdraveniu. Prvý je prijať pravdu, že to nebolo správne. Keď človek má snahu klamať, však to bolo dobré, tak trošku ma to niečo naučilo, naučil sa techniky sexu a neviem čo, hľadať nejaké plusy z tých vzťahov nečistých, v podstate klame sám seba. Nevie sa z toho dostať von, lebo nenazval hriech hriechom. Preto treba nazvať, áno, to bolo nesprávne, obrížilo to. Berie si jeden druhého do vzťahu a si povie dievča, a ten chlapec je skúsený, má veľa dievčat, s ním bude dobrý sex. Berie si ho s tým, že on je skúsený a že to bude dobré. Blbosť. To nie je dobré, že on je skúsený. Čo tým získaš? Nezískaš. Čo získaš? Techniku? A veď sa láska je niečo iné ako technika. On možno vie masturbovať, lebo to robil, ale mimochodom nevie milovať.
Preto treba chápať, že hriech nie je na to, aby sa človek chválil, že koľko som zlá napáchal a že niečo som z toho vyťažil. Čo z toho vyťažíš? Nič, tak to ponižuje. Čo ti necháva stopy minulosti a ťa potom sprevádzajú pri milovaní, pri tom sexe s tým ďalším sa ti vracajú partnery. Preto treba tie veci dať Bohu, nazvať pravdu. Áno, bolo to zle, mi to zaťažilo srdce, moje spomienky a to nie je dobre. Mám pošlom psychogénu. Čiže prvé prie pravdu, druhá. Čo s tým urobíš? Nevrátiš to späť. A môžeš oľutovať, znamená, že máš zdravý postoj voči tomu, čo sa stalo a ti to ľúto. A keď to oľutuješ, hĺbky srdca, tak potom je to v poriadku. Lebo keď človek mal zdravý postoj, on to oľutoval, sa kvôli tomu nepôjde ostreliť. Urobil som chybu, ľutujem, Bože, odpusť mi, začínam oznovať. Čiže mám zdravý postoj. Hoši, keď neľutuje, sa nemôže uzdraviť. Tretí krok je odpustiť sebe. To je ťažké, čo si dokáže odpustiť, ak robí hrubú čiaru. Ja som sa znova narodil. Áno, je to súčasť mojej minulosti a neslavnej a mi to ľúto. A preto človek, až keď urobí hrubú čiaru, začne nový život, dá sa mu veriť. Ale musí to ľúvať sám zo seba, že mi to ľúto. Nie preto, že chápe svetne pekné dievča, to dievča je čisté, asi povedme, škoda, nie som čistý, ale však už čo, užijeme si, hej, ona povie, chcem ma čistiť, tak dobre, dobre, tak vydrží, ale potom sa mu vráti jeho minulosť, alebo nezmenil kvôli sebe, ale kvôli nie sa zmenil, bo ona to chcela. Čiže preto je zložité vo vzťahu byť pravdivý k sebe, čo sa musí znovu zrodiť v sám sebe, pred Bohom a nie pred tým druhým človekom. Budem sa tváriť teraz, že všetko v poriadku a potom nebol v poriadku. Treba to odutovať, schopky srdca. Tak sa tady človek novým človekom. Preto dá sa to, dokonca hriech človeka pokoruje, ponižuje a vlastné zlyhanie mu môže pomôcť. Že vlastne človek, keď sa pokorí tým vlastným hriechom, je pokorený, tak pokora je dar. Je to veľký dar od Boha, pokora. A tak sa hriech stane požehnaním. Tá rana, čo krvácta, sa premení na plameň nových milostí. Preto ľudia, ktorí sa rešili, aj to veľmi ľúto, sa stali perfektným ľuďmi, lebo tá aj jeho otrpenie ho robilo novým človekom. Čiže aj hriech ťa môže zmeniť dobrému. Pochopili sme? Hej, ten človek sa to vracia a preto zbá, že Bože, daj ti to a radšej som to nemal, keď to nemuselo byť, ak by bolo dobre. A keď si nesiel k nemu podobrodky, tá si šiel pozlodky, na kolena sa dostala Bože, pozmi. Preto treba chápať, že hriech to nie je najväčšia tragédia toho, že sa stalo niečo. Tak je to, keď človek sa teda nevyspovedá, keď neľutuje, keď klame sám seba. Toto je najväčší hriech. Keď hriech sa nenazýva hriechom, toto je najväčší hriech. Pochopili sme, v čom je zle? Hriech, no to nie je to, že sa stalo niečo zlé, ale že tak chceš zotrvať, tak chceš žiť. Preto pápež Pius povedal, najväčším hriechom tejto doby, že hriech sa nenazýva hriechom. To je najväčší hriech doby. To je to obrovská škoda, bo tá čorná potom chaos sám sebe vnútri a neuznáva Božie prikazania a si ubližuje samozrejme. To je tak. Keď sa má pár pred manželstvom spoznávať postupne po psychickej stránke, nemal by sa takto postupne spoznávať aj po telesnej? Nie. Ďalšia otázka. Je to logické, že koľko chlapcov by si chcela spoznať tak intimne, koľko dievčat by si chcela poznať tak intimne. A chcel by si takú, ktorá ešte nebola poznaná? Dobrý padlo takú, čo ešte nikto nemal, nie? Dobrý padlo taký dievča nájsť, ktorý chlapi nechcel. Preto vám chcem povedať, že to nie je dobré. To nie je vhodné, nie je to správne. Nie je to správny postoj voči sebe. Lebo človek má byť čistým darom. Netreba sa toho báť. Keby sa zistilo po sobáši, že tí ľudia nie sú schopní styku, je to neplatné marnosť, keby aj papež sobášil. Jasné? Impotencia, koendy, nie sú v tom styku. Jednoducho, to nie je platné marnosť. Čiže treba sa nebať týchto vecí, ale v pravde a láske tých vecí rozvíjať, povedať. Keby bol nejaký problém, treba prísť, prosprávať sa potom, keď začnú byť manželmi a niečo tam vznikne nejaký problém, ale vôbec to nie je o tom, že vyskúšajme si to, lebo práve to, vyskúšajme si to, robí to, že si vyskúšaný, vyskúšané. A to bude ďalší, či vyhovuješ. Preto chcem povedať, že sex nie je na vyskúšanie si. Sex je niečo posvetné, čím sa dva ľudia stávajú jedno. Hej, preto aj po sobáši, keď manželia sa prvýkrát milujú, hej, takže tým sa naplní manželská láska. Kým nebolo sex, tak ešte nie sú manželmi, sa môžu stále rozísť a mať z toho sobáš nejakým iným. Až po prvom styku sa stávajú naplno manželmi. Je to nekonzumované manželstvo, tomu sa hovorí. Som sobášil do mladých, dva týždne na tom sa toho dievča, a potom sa jak sa aj darí, a ona hovorí, ešte ma ženou neurobil. On je ešte v zahraničí, dobre ho nasobáš, neostal dovolenku iba na víkend,
Prišiel na sobáš a išiel naspäť. Hovorí, idem za ním. A hovorí, to dievča, no to žena vydatá. Ešte si to môžem rozmyslieť. Ja ti dám. Vedela, že kým je pannou, stále môže sa znova vydať. S nejakým iným v kostole. Jak to prvýkrát urobí ani pápež, neurobí robiť. Lebo sa spečatia, sa tlačia do seba navždy. Vytvárajú jednotu. Sa zapíšu. Hej. Tým panenskou krvou podpíšu marostnú zmluvu. Hej, preto to je veľmi silné. Tak si dala si uvedomiť, prečo tak stvorený človek je ten pekrásne stvorený. Preto chcem povedať, že chráňte si, aby to marostvo nebolo zaveté pod tvičkami. Hej, jak sa hovorí, ale to bolo marostvo, ktoré je sveté. S Bohom vytvorené nie v riechu, ale v čistej láske. Aby to bolo také pekné darovanie sa láske. Toto je asi tak význam toho. Čo doslova znamená čistota vo vzťahu? Znamená to nemať sex, nedotýkať sa, neposkávať sa? Znamená čistota vo vzťahu len držať sa za ruku a dať si pusu na lice? Čistota vo vzťahu má byť prejavom úcty. Hej. Ja som k tebe čistý, lebo si ťa veľmi vážim. A viem, že nepatíš mne, nemám na teba právo. To je postoj úcty. Lebo chcem chrániť tvoje šťastie. Nechcem, aby si mala dotyky intimné so mnou a potom na to myslela, že som ťa dotýkala a nevieš na to zabudnúť. To by bolo také, ako by si ju zafixoval, aby nevedela nikoho myslieť. Sú takí, čo to robia, že zneužije dievča, dotýka sa jej, aby ona už nedokázala na nikoho iného myslieť na ňom. Bo žena nemá dotykmi a on to zafixuje. A to je nefér voči nej, lebo potom má s tou problém, sa nevie s ním rozísť, bo sa jej dotýka. Cíti sa nečistá, obchytkaná a cíti sa, ako by sa nedal s ním rozísť. Prečo? Lebo to urobí. Keby to neboli urobili, by sa s ním dávno rozišla. Má pocit, ako by ten pér nevinnosti je zobral. A toto je, to nie je dobré. Preto chcem povedať, že čistota to je to, že vážim si ťa a preto ťa chránim. Milujem ťa a preto ťa chránim. A všetko, čo patrí tvojom manželovi, budem ti chrániť pre ňo. Či budeš moja a niekoho iného, to je priamo moje úcty. Tebe chcem, aby si bola šťastná. Nie ja, ale ty. Preto máme vždy takú úctou stať pred intimitou človeka. Mal som dvoch mladých. Keď mala 16, tak bol u nás na púti, na nastretnutie mladých vo láske a tam sa v modlitbe odozvala Ježišovi, povedala, chcem byť čistá pre manžela. Stretla manžela v 17. On mal tiež 17, keď sa spoltali. A mali pekné svedectvo, 8 rokov spolu chodili. Sa zosobašili v sobotu a v stredu sa prvýkrát milovali. Celý čutok si poslali SMS-ky, sme navždy jedno. Som sa ti úplne odovzdala. Také nádherné veci, celú štvrtok prežívajú tú radosť, to darovanie sa. Čiže oni si oddychli po svadbe, aby potom prežili s plným vedomím a krásou, ako som mohli prvýkrát spojiť. A pýtal som sa ich, ako ste to zvládli 8 rokov mať čistý vzťah. A on sa uspial, ako som ju objal, som si celé ruky neomýval. A ona sa smiala, ja to isté. A som cítila tvoju vôňu. A sa tešila, že raz budeme svoji. Čekali 8 rokov. Keď neprekročíš hranice, máš ich zdravé, vydržíš. A keď prekročíš raz, dvakrát, trikrát, už nevieš zastaviť. Čiže keď mladí furt zapasia nečistotu vo vzťahu, asi nemajú zdravé hranice. Pochopili sme? Bo zdravé ťa chránia. Keď máš zdravé hranice, muž, keď má 28 silnejšie telesné túžby, tak má obrovskú túžbu sa dotýkať hranic. Lebo je muž. A žena určuje hranice. A stále len dobieza, chce viac a viac a viac, asi si mu nedala zdravé hranice. Keď boli zdravšie, tak bol kľudnejší. A tým, že si nedala zdravé hranice, dotýka sa niečoho už, niečo dostal, ho to vždy prebudí k túžbe po tele. Nie po srdci, po tele. Ty v ňom prebudzaš túžbu tela, nie túžbu srdca. Preto keď stále zapasíte, znamená, že niečo nie je v poriadku vo vzťahu. Asi nemáte zdravé hranice, mali by ste ich posunúť na správne miesto. Je ťažšie, keď už prežili niečo intimné spolu, lebo už spoznali tú intimnú zónu a tá cestička tam je vytvorená. Je ťažšie vtedy, ale tak sa dá žiť čisto. Aj tak, mladí, čo žili sexuálne, prišli mi povedať rok po tom, čo prestali, lebo boli na prednáške, to bolo na vysokej škole, a prišli poďakovať. Medzi nimi zrasla úcta dôvera, začali byť čistí. Už to nerobili, vždy s bázňou, ako by úplne znova začali. A už sa nedotýkal, lebo vedel, že má byť pre ňa tajomstvom a chcel ju ochrániť pred sebou. A toto je prejav lásky. Je preto mať zdravé hranice, toto je. Tak, lebo si treba uvedomiť, že čistota ťa dvíha v očiach toho druhého človeka a čistota ti ho berie vlastne. Čiže čistý znamená byť slobodný vo vzťahu a darom čisté lásky. Čiže
Toto vám odporúčam, skúste to, sami uvidíte, aké to je, ale chcem povedať, nebojte sa vzťahov, nebojte sa vstúpiť do vzťahu, nebojte sa to, že bude chcieť niečo od teba, lebo máš zdravé hranice, tak sa neboj. Keď máš nezdravé, tak sa bojíš. Bo už raz prekročíš hranice druhýkrát a už máš strach, čo bude sa budiť ďalej. Alebo už s niekým to bolo a teraz zase príde ďalší, bude chcieť. Kľud! Stavaj sa, ako by to bolo úplne prvýkrát. Začni úplne odznova. Dávam dole tie veci, dám som Bohu milosrdenstvo, urobím hrubú čiaru a teraz budem žiť čistý vzťah. Iný nechcem, si povedz. Iný nechcem len čistý. Iný nechcem. Ja nechcem iný vzťah len čistý. Keď budeš jasný, potom budeš mať jasno vnútri. Clara pacta, boni amici. Jasné dohody robia dobrý priateľov. Preto máte jasné medzi sebou a bude jasno. Dobre, vám prajem. Mám si vôbec hľadať chlapca alebo dievča, čiže vzťah? Alebo aké je správne nastavenie človeka, ktorý má 30 až 35 rokov a postráda zmysel života? Byť otvorený pre vzťahy. Byť otvorený znamená, že nie som zablokovaný voči vzťahu. Keď niekto je zablokovaný, stále zablokovaný, by mal sa odblokovať. Lebo je možné, že je zablokovaný. Neviem čo, ale tam asi niečo je, lebo nie je otvorený. To, keď nemáš vzťah a máš 35 rokov, to nie je o tom, že musíš byť zablokovaný, ale byť otvorený, žiť vzťahy, ktoré máš okolo seba. Čiže byť človekom spoločenstvotvorným, byť tým, ktorý je ochotný mať priateľstva, je ochotný kamarátiť. Nezatvárať sa na izbe v depresiách, bo nikto tu taký nie je, čo je vám mať rád, nikto nie, asi už neverím a tak ďalej. Prosím, choď na prechádzku, choď sa poprechádzať, choď sa pomodliť, možno niekoho stretneš. Dobre, hlavne, prosím vás, nezatvárajte sa do izby, dobre? Nezamykajte za sebou dvere 7-krát, hej. Radšej otvor okno a zakrič, tu som, hej. Dobre, a zbenieš a dvore ti dole, hej. To teda tak byť to len na vzťahy. Ja myslím, že život je kvôli vzťahom. Na čo byť žiť pre seba, nie? Čo to je trápne, nie? Na žiť pre niekoho, to je pekné. Preto nemusíte teraz riešiť, že ja budem ľúbiť až tedy, keď niekoho stretnem. Keď nebudeš ľúbiť teraz, tá nikoho ani nestretneš, čo môžeš ľúbiť. Lebo obľúbenie, to je otvorenie sa pre lásku. Čiže idem s transparentom, som pripravený, som pripravená, idem, hej, a teším sa, poďte. Chcem vás mať rada. Dobre? To môžete vyjadrať vzťahu kedykoľvek. Však my také vzťahy, priateľstva máme v spoločenstvách. Verím, že si ich pekne užívate. Dobre? Takže byť otvorený, otvárajte sa pre lásku. Nie je nezmysel, ak mladí okolo 20 rokov vstupujú do manželstva len kvôli nezvládaniu čistoty? No, tak vám poviem, že vznikajú vzťahy niekedy veľmi skoro. Možno v 15-14 rokoch vznikajú vzťahy. Potom idú do vzťahu veľmi mladúčky. Potom idú do vzťahu, ako hovoríš, lebo sa nevedia ovládať. Hej, otázka, či to je správne. Hej, lebo už samozrejme, že tá priťažlivosť medzi mužovanou je, lebo je priznané, že to je normálne, že cítiš a rastie, tá stúpa taká priťažlivosť, túžba byť spolu intimne. A či toto je dôvod pre sobáš? Hej, človek by mal tie vzťahy budovať tak, že hovorí sa také 2 roky je optimum. 2-3 roky pred sobášom sa zoznámiť s niekým. Keď sa vzťahy dlhšie, je náročnejšie žiť čistotu. Musí byť taký jasný, jak tam tí dvaja, čo mali osobu vo vzťah čistý. Lebo vedeli, že musia dozrieť na vzťah. Hej? Ale brať sa kvôli nezlyhaniu nemusí byť vždy múdre. Len preto sme nezlyhali, radšej sa vezmime. Niekedy rodičia nutia, vezmite sa, čo keď zlyhate. Viete, hej, boja sa rodičia, teraz sa vezmite, natlačia deti do vzťahu. Nemusí to dobre dopadnúť. Hej? Keď to tak riešia, lebo tlačia do vzťahu. Nie, tí ľudia sa majú rozhodnúť, chceme byť svoji. Ale kvôli tomu, že ten vzťah je strašne silné napätie, to tiež nemusí byť dobré. Ja by som radšej mladých učil o zaistnej čistej láske, ako sa posvedcovať aj pri tých túžbách, ktoré vznikajú. Hej? Lebo tam sú tie túžby. Čiže jednoducho naučiť sa byť plným lásky a dôvery. A zvážiť, či ten čas už je brať sa. Lebo zrelosť vnútorná, zrelosť človeka sa často prejavuje naopak, ako je v skutočnosti. Človek, ktorý je nezrelý, sa cíti strašne zrelý.
Človek, ktorý je zrelý, sa cíti nezrelý. To je prejav. Chápeme? Preto ten, čo sa rýchlo plaší do manželstva, sa to nezrelý. Toho by som zakázal sa sumašiť. Nech počká ešte 2-3 roky. A ten, čo sa cíti nezrelý, tak neviem toto. Neboj sa, si v poriadku. Ty môžeš ísť. Hej. Čiže my chápeme, čo sa... Preto teraz býva, že naopak. Jedno dievča hovorí v tede, 16-ročne, to boli nejakí druháci, že o zrelosti bola téma. Jedno dievča hovorí, to v našom veku, to malo, ktoré nie je zrelý. A sa pýtam, no aké sú prejavy nezrelej osoby? A oni začali rozprávať. A my sa usmiali na seba. No. Prvý prejav nezrelej osoby je, som povedať, ja som zrelý. To je za nezrelej osoby. A tam sa smiali na tom, že fakt. To si myslíš, že je zrelý, nemusí byť on zrelý. Čiže skôr toto asi vnímať, že zrelosť treba mať aj vzťah, aj osobnú zrelosť a zodpovednosť vlastne to všetko urobiť. Pretože ľahké skôr tupiť do vzťahu a z toho potom vznikajú mrakoty, trápenia a deti nešťastné, že čo tí dvaja vytvorili. Dobre, takže radšej by som tak ponúkal, že radšej počkať dozrieť a tak a nie pracovať len preto, že by ste mohli zlyhať či čote. Dnes skôr sa spýta, že prečo máme s tým problém? Prečo to je tak? Prečo? Či dlho príš, chodíme už 5 rokov od 15 a dobre, sme všetko v poriadku? Si možno preveriť, trošku prevetrať, pustiť tam kyslík do toho vzťahu, aby nebol zatuchnutý. Je to podobná otázka, možno ešte niečo doplníte. Kedy je ten správny čas sa zasnúbiť? Zasnúbiť? Tak pol roka, 3 mesiace, pol roka, rok maximálne pred vzťahom. To je najlepšie tak. Keď sú dlhšie tie zasnúbenia, potom niekedy dlho to snúbenstvo trvá, niekedy ľudia sa stihnú aj rozlišiť počas toho. Preto by som odporúčal, že zasnuby majú byť ako aj takedy za dávny čas dojednanie o tom, že kedy, kde, hej, sa tu tie rodiny asi povedia. To je také možno také trošku archaické, nemusí byť o tom, ale by mal byť už o tom, že chceme sa brať. Nezasnubujem sa preto, lebo sa cítime trapne vo vzťahu a dlho spolu chodíme, tak sa zasnubujem a uvidíme, čo z toho bude. Potom zvyčajne býva ešte trapnejšia situácia. Uvedem sa zasnubili a teraz čo? A ešte nič, ešte máme čas, hej, takže preto radšej zasnuby berme ako cieľovú rovinku pred manželstvom. Viete, čo je cieľová rovinka, nie? Posledné kolo, hej? Je ako formuly, hej? A teda cieľová rovinka. Čiže zasnuby majú byť o tom, že vieme, že to je cieľ, hej? A ho vidíme pred sebou ten cieľ. A nie ako neznáma a potom aj nevieš, že ešte sú zasnubené, nebo tam vyskúšame, hej? To sa to robiť, ale... A častokrát až človeka vtedy hekne, keď sa zasľubí, že asi to nechcel. To sa stalo. Koľkokrát som zažil to, niekto sa zasľubil a potom zistil, že ešte necítim sa dobre po tých zasľubách. Nedá sa to zrušiť? Tak môžeme zrušiť, ešte to sme ešte nerobili. Čiže môžem zasľubiť, lebo to je stav, a zistil, že asi nie, že asi to bol odvážny krok a nemám pocit, že to je tá cesta. Aj to sa stáva. Neobí z toho tragédiu, to sa stáva. Čiže sa zasnúbia, potom odsnúbia, hej? Lebo ste, že toto nie je uistilo a zneistilo možno. Niekedy sa aj človek prejaví viac po zasnúbách a viac ho spoznáš. Keď sa prestane maskovať, má pocit, že už je ruka v rukave, všetko bude dobre, hej? A tým sa človek zakne, wow, to som vlastne nechcel, toto nie. Hej, preto sa tých vecí tak nebojte, ale zasnúby mali prejavom určitej zrelosti, zodpovednosti aj cieľovej rovinky. Hej, preto treba to zvážiť, dobre? A sa teda zasnúbujú z nejakých dôvodu. Niekedy to môže mať neistoty, teda zasnúbia, bo už sa cítia, že na čo musíme za sebou urobiť, teda sa zasnúbia a potom sa rozídu. Lebo zistia, si položili otázky, naozaj to myslíš vážne? Asi nie. S tebou nie. Nie si to predstaviť. Niekedy až zasnúbí človeka postavať do pozoru. Aj to sa stáva. Keď sú ľudia neistí, nevedia, čo za sebou nevedia, vyskúšajte zasnúbiť. Čo sa na mňu robí. Takže... Zvyčajne to neposunie človeka dopredu, len mu dá odpoveď, že už sa rozvíte. Čiže možno sa rozvíte aj 500 sumami, aj to sa dá, hej? Nie až po. Tak preto vám hovorím, že nemajte strach a majte odvahu zrušiť aj zasnuby. Ísť do vzťahu len preto, že boli zasnuby už, to tiež nie, to nie je rozumné. Preto vám prajem odvahu povedať, že nie, ja to nechcem. Boli zasnuby, však nič sa nestalo. Vzťah je čistý, je to super a ja nechcem. Ale zistil som, že to nie. Že to nie je cesta, bo neviem byť s tebou. Som mal veci od takých prípadov, preto chcem vás to pozbudiť, buďte pravdiví a buďte odvážni v láske. Dobre, nebojte sa ničoho, nič sa nestane, ani strieka nespadne, ani nič. Dobre, všetko leží. Ako nájsť
prekonať hranicu medzi duchovným, Boh sa o nás postará v ťažkých časoch, a svetskou, finančnou zodpovednosťou. Duchovným, Boh sa o nás postará v ťažkých časoch. A zodpovednosť, to je tá odovzdanie zodpovednosti Bohu, hej? Že Boh sa postará, takže v pohode sa vezmite, peniaze nemáte, nemáte kde bývať, nejaký stan postavíme pod mostom a bude dobre, hej, v zime horšie. To je fakt zodpovednosť, lebo tak vám poviem, že dnes je skôr ten problém, že mladí sa nechcú vziať, pretože ešte nemajú nové auto kúpené, ešte nemajú byt a k tomu nejaký dom, hej, že by mali zmenu, letné, zimné bývanie, a ešte neviem čo, a potom sa vezmeme. A spolu chodia 35 rokov, hej, lebo ešte nemajú to všetko. Preto toho sa vidím, že dnes kvôli tej finančnej neistote sú sa všetko zabezpečiť, ale vzťah sa im rozpadne. Preto by som tak povedal, že nebuďte zotrčení, zostrachovaní, že čo ak to prežijeme potom, keď nebudem mať dom, alebo byt, alebo toto a toto. Nebuďte sa, dá sa aj s tým prežiť, že nebudeš mať nové auto, bo chlapec chodí paliť dievča, kúpi si nové auto a potom ho splácajú obaja 20 rokov, hej? Budeš dobre. Chlapete, čo robil? Mal ho predať a kúpiť staršie auto s veľkým kufrom pre kočík, hej? A neriešiť nové auto a úvere. Hej? A ona išla preto s ním, lebo má nové auto. A dnes bude mať úver, hej? Čaká on, že ona splatí, hej? Čiže... Preto chcem povedať, že tá vonkajšie efekty bývajú všelijaké. Preto chcem povedať, že treba zdravo uvažovať, či máte zdravú cestu, zdravé myslenie a či to je naozaj je to o financiách alebo o tvojom zabezpečovaní, nejaký komforte. Čo si ktorý komfort? Chcem mať čoký komfort, všetko, jedno dieťa do toho a štyroch psychov, hej? Čiže toto. Druhá vec, keď človek je príliš, tak sa spovedá, že Boh sa postará všetko, neviem, kde bývať, všetko bude v poriadku, to tiež nie je dobré. Treba si, vieš, chlapec 4 roky nezamestnaný, nájde dievča, ona povie, však ty nie si zamestnaný, však ja budem, hej, a kedy? Tá nájde rýchlo nejaké zamestnanie, kde sa rýchlo zamestná, povie, už som, koľko, týždeň. No ale doteraz si nič neažadnú. Ty nemyslel si na to, že mám byť svoj? Ty si kde žil a pre koho si žil. Čiže keď človek nie je produktívny a iba čaká, že ho vezme nejaký vietor a ho zamestná a urobí s ním neviem čo, v podstate nežije pre toho druhého človeka, žije akési zneisťovanie vzťahov. Preto vám odporúčam, a chceš byť použiteľný, tak dať čo so sebou v robu. Pochopili sme? Vstaň a choď. Vezmi si lôžko. Dobre, staň a choď, lebo si uzdravený. Takže toto asi treba tak, aby človek nebol paralizovaný, chromý, zneistený a potom sa tak správa aj v tom druhým, že ten druhý človek musí ťahať všade, lebo nemal život v sebe. Preto podľa mňa treba na to myslieť, ako budovať budúcnosť aj tým zodpovednosťou za financie. Preto stredovám chlapcov, ktorí sú takí, že ani si nejakú robotu nehľadá, vyhovuje mu ten dôchodok, hej, ktorý žije teraz. A on chcel byť dievča, chcel byť strašne dieča nejaká má rado, aby si řekl, kto ťa bude mať rád. Kto ti, jaké dievča bude s tebou, keď nevieš sa postaviť aj u seba. A nie ešte o ňom, ale dieťa a tak ďalej. Ty myslíš, že ona ťa bude živiť? Chápeme? Aj to sa stretávam s takými chlapami. Tam je tak ľúto, takého chlapca, čo je taký, že jednoducho nevie, nebe vykočiť a povedať, že idem a budem sám sebou a budem tvoriť budúcnosť a budem vytvárať za zemie. A zem sa môžeš aj dať do kopy, aj sa pekne vydať a vedieť, že nebudeš vlastne iba, no, pochopiť sme asi, že chlap sa stane chlapom. Dobre, preto chlapci, vás prosím, robte niečo so sebou, buďte mužní muži, nebuď lendiví, prestaň sa hrať na tom mobile v 30-tke stále, jak tínežer. Prosím ťa, zodvihni zadok a choď, aby si mohol byť mužom, aby si vedel povedať, že drahá moja, čakám ťa, mám tu hniezdo pripravené. Budeš tam udržovať teplo, to muž zapalí oheň a žena udržiava, nie? Dáva tam kladiky, aby sa horelo, aby bolo teplúčko doma, hej? A muž ide loviť, hej? Uloviť nejakého mamuta, ale všetko, je moje upiec mesko. Čiže tak by som povedal, že prepáčte taký,
obraz, ale to mi napadlo nič lepšie. Čiže nech sa žena cíti milovaná a poverná udržovať oheň doma, aby všetko pekne žilo. Lebo je srdcom rodiny a muž má byť hlavou, ktorý chráni, ktorý vytvára bezpečie nad tým našim domom. Ako je to s intimitou v manželstve? Sú tam nejaké obmedzenia? Spomínal som všetko, čo neponižuje človeka a vôbec intimný život má byť darom čistej lásky. Či jednoducho orálny, análny sex a takéto veci, je to niečo, čo odváza od podstaty, prečo milovanie má byť milovaním. Lebo to upriamuje na nejaké telesné veci, ktoré nemusia byť príjemné, nemusí byť niečo, čo človeka robí človekom, ale možno má pocit niekedy, že akoby vzdialil od človečiny, od ľudskosti. Hej, preto lepšie chápať sex ako niečo čisté, niečo posvetné, od poboskania ruky až celé telo ako niečo čisté. Čiže nie ísť do telesnosti budovej, ale ísť do telesnosti čistej, takej svetej, ako keď prejavíš ústup tomu človeku. Preto by som tak asi nazval to, že učte sa sexuálnym hrám, ktoré sú čisté, aby to neskončilo pri takýchto veciach, aby vás to nezvázalo k tomu, čo je také, že také ponižujúce, alebo nízke, alebo také iba v podstate, to je vlastne v podstate namiesto styku sa robí niečo iné. Robia kde v pornofilmoch ľudia, alebo kde si inde to videli, ako si na to zvykli a potom si ich ako si to priťahuje a potom preto to rozvinuli. Tento sex, ktorý možno byť taký, že keby ho neboli začali, tak ani ho nerobia. Hej? Chápame, čo sa stane. Taká kultúra sa kde si vytvorí úplne iná. A preto by som radšej viedol ľudí ku kultúre čistej lásky, ku kultúre tej svetosti tela, ku kultúre objavovania. Preto hovorím, že jeden poboskanie ručky, alebo líčka, alebo čielka pre ženu môže znamenať viac ako nejaký sex. Lebo on si ju uctil. Lebo cítila sa milovaná. Necítila si iba ako hračka, ktorú využil, aby sa uspokojil. A ona sama zo seba zlý pocit, lebo sa ti špinavá použitá. Ako hračka. Preto hovorím, že toto je asi dôležité, aby si vedel pocity toho druhého človeka, či je pravdivé, alebo sa bojí ti povedať pravdu, lebo sa cíti zle a nechce ťa zaťažovať svojim trápením. Myslím, že tam je otázka takej dôvery a úcty k človeku. A tam je častokrát ženy sú mlčanivé. Nevedia v tej chvíli nič povedať, lebo nevie nič povedať, lebo nechce ani jeho zraniť, ani akoby sa podáva tej veci, že to asi tak má byť, že to asi ináč nebude. A pritom necíti sa vždy tak v pokoji a v pohode, lebo sa cíti, jak naozaj iba tak potom nepríjemne vlastne až také čudné to v nej. Preto ženy, myslím si, že toto je dôležité, že aby ste hovorili pravdu, aby ste tej pravde boli chránené. Pravda ochraňuje. Nie je sledovanie plodných a neplodných dní tiež určitá forma antikoncepcie, keď to slúži v podstate na to isté, nechutí hneď. Je to tak, hovoria tomu, že to je kresťanská antikoncepcia, ale v podstate v čom je tá antikoncepcia? Vieme, že sa hovorí, že keď nefunguje koncepcia, tak musíme použiť antikoncepciu, nie? Tak sa hovorí. Čiže antikoncepcia je niečo, čo sa používa, keď nefunguje koncepcia. Lenže plodné, neplodné je koncepcia. Je poriadok, ktorý v sebe má. A preto používanie plodných, neplodných nemusí byť antikoncepciou, iba koncepciou, ktorú Boh dal, lebo tak vymyslel ženu. A my vlastne tým, že sa ovláda, muž dajme tomu aj žena, ale hlavne asi na chlapovi, to je to zvládnuť sa, keď tie dni sú také a také, alebo žena má plodnosť a tedy túži po milovaní, mať nad sebou kontrolu, vedieť sa ovládnuť a to prináša tú obetu pre ich manželský vzťah a tým aj kvalitu intimného života. Čiže povedia si, a to nie je také blbé, že teraz žena má plodné dni, má chuť sa milovať, lebo má hlien a má túžbu v sebe, kde si tú danú od prírody a teraz je to pre ňu oveľa krajšie a tedy byť milovaná. A potom zase, keď má suché dni, ona vtedy nemá takú chuť na to, ako vtedy, keď je plodná. Žena je plodná tak, že keď je plodná, tak je pripravená na milovanie. Vtedy je nastavená prírodou na milovanie. A vtedy ona nemôže to robiť, lebo má plodné dni. Viete, čo povedali ženy? Čo je to, žijú tú neplodnosť, toto
podľa prírody, že keď som suchá, keď som neplodná, a on vtedy má ma pripraviť na milovanie, on sa musí viac snažiť, aby som bola pripravená. A je to pekné a príjemné, keď sa snaží. Čiže nakoniec žena cíti viac pozornosť muža, keď je neplodná, a keď je plodná. Vtedy stačí menej, aby dosiela svoje. Potom musí sa snažiť viac, aby dosiela svoje. V podstate neplodnosť ženy spôsobuje citlivosť muža. Vytvára citlivosť mužovi. Aby si uvedomila, že ona má byť pripravená. Tak sa musím snažiť. A ona sama v podstate ho vedie k tomu, aby to milovanie bolo k nej úcte. Čiže nie je to iba, že raz, dva o niečo urobíme a bude všetko v poriadku a máš pocit, že niečo sa odohralo a nevieš pozrieť, že ani čo to bolo, ale skôr to milovanie ako povolanie k tomu posvetnému, hej, tej intimite, identity vlastnej dní. Neviem to nazvať to ináč, hej, a tak toto, že to sú moje a ja som tvoja manželka. Chceš vedieť, aké mám dní? Hej, ja som tvoja. Tak spolu to budeme prežívať ako dar. A toto je asi pekné v manželstve, že je to ich spoločné prežité dní lásky. Takže toto by som chcel tak pozbudiť, že nebude sa... Môže byť hriech využívať neplodné dni, keď sa zosobášia mladí manželia a využívať neplodné dni, môže byť hriech, alebo stále využívať neplodné dni. Zapýtam, koľko chcete, my sa tak rozprávame pred sobášom, keď začnete intimný život. Koľko chcete neplodné dni, sa pýtajú oni sami. Rok. Dva roky? Rok, dva. A prečo? Lebo si chceme kúpiť byt a chceme zariadiť, aby to dieťa neprišlo do nepripraveného domu. Ale nie viac. Rok využiť neplodné dni môžete, to nie je hriech. Dva roky je to na hrane. Viac a ste nedali na ne životu, je to hriech. Čiže aj využiť neplodné dni bez darovania života môže byť hriechom. A keď dajú daň životu, že splodia dieťatko, už majú dieťa, oni môžu užívať, prirodzene využívať tieto neplodné dni. Ale mali byť aspoň dve deti, nie? Za otecka, za mamičku a ešte za niekoho, nie? Ja sa blíže. Takže preto odporúčam tak, tých 3 detí minimálne, aby ste mali, aby to nebolo také iba, že za vás dvoch, lebo ja deti nemám. Nie? Takže bolo dobré aj za mňa niečo splodiť. Takže tak som sa povedať iba. Ste kamaráti, nie? Je to tak? Nie ste kamaráti? Tak, prosím vás. Dobre. Pídem potom na návštevu, hej? Skontrolovať. Takže ďakujem. Ako riešiť situáciu, keď čistá dievča nevie odpustiť nečistotu chlapcovi? Modlitba. Je dôležité, aby ten chlapec ľutoval kvôli sebe. Nie kvôli tomu, že ona je sklamaná a ona to také, že tak veľmi ľutuje a jeho to trápi. A ten chlapec si vedel tú hlavu otrepať o stenu a povedať, že to ja som taký bobec. Toto som urobil, ja to tak zlé, čo som urobil zlé. A keď ten človek fakt je mu tak ľúto, že to vyleje pred Bohom, sa mu stane perfektným človekom. Ja som mal chlapca, ktorý žil rok s priateľkou, mali sobaš mať o pár mesiacov, 3 mesiace pred sobašom došli svadbu. Odišiel z toho vzťahu, vedel, že to je chorý, nečistý vzťah, oni spolu bývali. Veľmi zranil to dievča, on 5 mesiacov plakával v kaponke. Tak som ho stretával vlastne, hej, a tam bolo ľúto, že to dievča tak zranil. A našiel si iné dievča, ktoré nikdy nemalo chlapca. Ona nevedela, čo mu môže dôverovať kvôli jeho minulosti. A videla, ako plače, ako to je ľúto. A potom si urobili svadobné oznámenie. Viete, aké? Sa odfotili pod krížom. Ona stala pod krížom, taký pricestný kríž, ako pri ceste, a on stal pred krížom. Držal ju za ruku a ona pozerala na ňo a on pozeral na kríž. A nám sa nebolo, že dôverujem ti, pretože viem, komu dôveruješ ty. A tak mu odpustila. A majú krásne manželstvo. Bol som ju pozrieť nedávno, včera. Majú krásne 3 deti. Som bol požehnať. Tretie, prvýkrát som ho videl. Predtým iba tehotnú mamičku. Takže chcem povedať, že krásne to je. Hej, dá sa odpustiť, len dôverujem ti, lebo viem, komu dôveruješ ty. Tak sa odpúšťa minulosť. Hej, dá sa to urobiť, len musí fakt oplakať svoje zlyhanie pred Bohom. Nie pred tebou,
pred Bohom, že mu to ľúto, že robil zle. Bo keby to bolo len kvôli tebe, že pretože ty si z toho taká, lebo si citlivá na to, tak by povedal, že á, tak vyseká, dva roky vydrží v čistote, keď to ona chcela mať čistý vzťah a potom sa mu vráti minulosť. Mám skúsenosť, takisto matka to deti mi povedala, že poste všetky, že tam nech neveria chlapcovi, ktorý povie, kvôli tebe budem sa tak pokrstiť, kvôli tebe budem chodiť do kostola, kvôli tebe všetko spravím. Hovorí, viete prečo? Ja som stala jeho ženou, tak sa mu vrátila celá minulosť. Začal mať vzťahy intimné so ženami, ako predtým. Preto hovorí, on to ľutoval kvôli nej, nie kvôli sebe, že zle konal. To nebolo jeho obrátenie. On iba robil účelovú zmenu, to nebola premena. To bola účelová zmena niečoho siaľa. Preto musí ľutovať minulosť kvôli sebe, kvôli tomu, že zle žil, spoznať pravdu o sebe. A ľutovať to, že to bolo tak zlé, že žil zlé. A ten človek ľutuje minulosť, môže byť uzdravený. A ľutuje pred Bohom, nielen pred tebou, že no tak keď ti to vadí, tak, no, tak čo už. Tak preto to ľutujem. Ale nie, to musí pred Bohom, v pravde stať pred Bohom a byť uzdravený. A môže byť slobodný a čistý. A musí to fakt hĺbky srdca vypustiť do seba, že nám to ľuto. Otec Hudák, prosím, pozbuďte chlapcov k odvahe a vytrvalosti ze srdci dievčaťa. No tak, chlapi, počuli ste? Chlapi, bude možný. Čo by som odporúčal? Žena potrebuje úctu od muža. To je ako voda pre kvetinu. Skúste dať ružu do vazy a nenalejte vodu. Čo z nej bude o pár dní? Ne? Zvedne? Už o pár hodín. Preto je dôležité, aby ste dávali žene úctu. Prejavili úctu. Ja často hovorím mladým a chcem povedať dievčatá, že vy ste dostali dar byť ženou. Je to niečo, čo muž nemá. Je niečo výnimočné, niečo čistné, niečo krásne, niečo príťaživé, niečo fascinujúce, prečo muž túži po žene, lebo je ženou. Tú ženskosť si chráňte ako poklad. Svoju ženskosť, čo znamená, že svoje telo vnímaš ako dar. Je to nádherný, krásny, čistý dar. Keď túžiš ty, žena, dostať kvet, dostať bielú ružu, lebo je nádherná, biele ruže sú prekrásne, nie? A červené sú pekné, ale biele sú také výnimočné, sú také iné. Biele. Jak sa deti pýtam, ktorá farba najkrajšia? Biela. A prečo? Nevedia podať. A biela je pekná. Hej? Že taká je veľmi silná, taká hlboká tá biela farba. Čo si hovorí a má tá tvár rúže. Hej? A preto to niečo, čo žena potrebuje do svojho srdca vtlačiť tú bielú rúžu. A ten chlapec sa stal mužom. Lebo skrze bielú rúžu sa učí byť mužom. Biela rúža má tri úlohy v živote dievčatá. Chráni dievča pred zneužitím, naučí bielú rúžu chlapca láske, a tretia úloha, chlapec sa naučí byť mužom pri žene, ktorá má bielú rúžu. Čo to je tá biela rúža? Je cudnosť. Cudnosť dievčatá. Keď má dievča 12, potrebuje dostať bielú rúžu od svojho ocka. A ona sa nikdy nedá zneužiť. To je také pekné. Je to sa bielú rúžu. 10-krát som to opakoval, to poviem znova, lebo niektorí možno to neviete o tých veciach. A vám to zopakujem. Jedno dievča mi hovorí pred rokom, keď som mala 5, ocko nechal mamku. Zostali sme same s mamkou. Keď som mala 12, ocko prišiel na návštevu, dnes som veľkú bielú rúžu. Hovorím, mám 16, som 2 roky nevidela ocka. Ale tú rúžu mám stále o seba vo svojej izbe. On si ju vysušila. Rúža od mojho ocka. A ďalej hovorí dievča, ja som stále čistá. Asi ďaká tej rúži, čo mu skadarovala, keď to mala 12. Čo ona sama priznala, tá rúža ju chráni. Dievča potrebuje bielú rúžu, aby s tou rúžou dospievala, dozrievala ako žena. Aby kvítla ako žena. Hej. Aby prinášala radosť, lebo biela rúža je symbolom krásy a nevinnosti v nej. A tá cudnosť dievča robí chránenou, lebo má tri úlohy. Ju chráni pred zneužitím. Keď sa stáva znecudne, bude obchytkaná, zneužitá, má nezdravé hranice. Keď je cudná, má zdravé hranice a preto je chránená. Cudnosť chráni dievča. Cudnosťou je chránená pred zneužitím. Necudnosť je presne opak. Druhá úloha cudnosti, dievča naučí chlapca láske. Keď sa správa cudne,
chlapec, nič nemôže ma robiť, len pomôcť ruku. Nie sa mu dovolila viac, lebo nie si môj manžel. Až raz budem tvoja i budem iba tvoja, len musíš počkať. Vážne budeš moja, budem tvoja, celá budem tvoja. Všetko, čo vidíš, bude tvoje. Len musíš počkať. Ak si správny muž, vydržíš. Neboj sa, bude všetko, bude tvoje. Nič nie je pre seba, budem úplne tvoja. A keď chlapec to udomí, tú víziu lásky, že fakt, celé srdce bude tvoje, všetko bude tvoje. Prečo by sa ponáhľal? Ona cudnosťou chráni vlastne chlapca a naučí ho láske, ako dieťa milovať. On nevie, čo milovať, lebo je mladý. Nevie, ako dieťa to treba milovať. Ona cudnosťou ho vlastne naučí láske, to je nástroj na výchovu chlapcu. Pochopiť mi niečo, prečo ste dostali ten dar cudnosti. A z tretia od cudnosti chlapec sa stáva mužom. On muž nie, byť cudnou dievčatí. Lebo sa musí naučiť sebaovládaniu. Musí, lebo nám nedovolí. A on stále čaká, a čo raz bude? A nebojte sa dievčatá povedať chlapcovi, ja to nechcem. Neboj sa jednoducho, chcem byť vernou manželkou. Vôbec jednoducho, ja viem byť darom pre chlapca. Viem darom pre muža. A tým, že si chránim seba ako dar, ja to si vážim seba. A chcem byť vzácným darom. Nechcem byť vlastným. A toto je pekné. Že vy, zase dievčatá, naučte muža byť mužom. Jedna dievča hovorí, a čo keď ma nechá kvôli tomu? Neboj sa, povedz mu to. A čo keď ma nechá, neboj sa, povedz mu to. O mesiac mi volá, povedal som mu to, a na čo ti povedal? Že dobre. No vidíš. Chápete, čo povedal? Že dobre. On mi povedal, že dobre. No, ja mu rozumiem. Dám zase dievča čakať, treba. Lacné príde deť. A on vie, že ona nie je tak lacná. A je vzácná. A ktorý muž nechce mať vzácnú ženu? Lacnú mi chce. Vzácnú chce. Pretože ne, buďte vzácne, aby ešte raz po tebe túži. Ale neboj sa, jeho vyprovokuješ, aby ťa viac dobýval, aby ťa chránil. Čiže toto asi je dôležité, tak uvedomiť, preto by som rád všetkým vám, že nám daroval bielu ružu. A ako si bol ucný, na chvíľku si vás adoptujem, dobre? Máte akurát 12, dobre? Si to predstavte, dobre? Je to jasné, dievčatá? Žabky, hej? Žabka má 12 rokov, jasné? Mi sa páči, Majka, pre teba. Bude môj šklad otázky, mi sa páči. To už bude naša posledná otázka. A to je, ako ste to prosím mysleli, že máme sa modliť za partnera, ale keď už teraz si nerozumieme, nebolo by lepšie sa rozísť? Áno, keď máte konkrétny vzťah, tak môžete teraz sa rozísť, lebo keď nemozumíte si ho vzťah, znamená niečo nie v poriadku. Vzťah by mal prirodzene byť harmonizovaný, hej? Vytvárať harmóniu, vytvárať budúcnosť. Čiže vzťah by mal byť nejaký taký, že má progresívne, že napreduje. Nemôže byť taký, že stojím, nefunguje to, ale spolu chodíme, aby sme mali s kým chodiť, hej? Aby to bola taká zotrvačnosti. Aby to nebolo také, že tak sa nerozvedeme, lebo na to nemáme odvahu. Možno nás niekto rozvedie potom, hej? Takže to je dôležité, aby sme tak chápali, dobre? A sme chápali túto lásku takto. Ja by som tie rúže nechám, kdeže dá, všetkým vám osobne som rozdal veľmi rád, hej, všetkým osobne, ale by som asi nestihol, aby som zdržoval celý večer. Takže tie rúže pošlem vám, dobre, alebo chlapcov, chlapci, poďte ku mne zo pár chlánov, 4 a 5, poďte moji poslovia. Minulý týždeň, pred vám týždňom som rozdal 190 bielých rúží, mega rúží, obrovských, pomáhali mi 10 chlapci. Nech sa páči, potom ťa rozdávajte ešte rúže, sú to Ankine rúže, symbolom krásy, je to docka. Dobre, dievčatá, prosím vás, prijmite to docka, posielam kamarátov, chlapcov. Keď muž dáva žene rúžu, cíti sa mužom. Nech sa páči, rozdajte si, tu máš ďalšie. Tak, môžeš rozdávať. Rozdávajte, keby niekto chcel ešte pre niekoho, kľudne môžete zobrať viac, aby ste mali niekomu dať. Chlapci, dávajte toto dievčatám a chláni, keby nejaký chceli, tak si vezmite. Ale musí mať úmysel, ktoré že nechceš darovať. Dobre? Takže, že, keď môžu sa nerúžu, máme mať predstavu, komu by chcela si darovať tú rúžu. Možno máme sestre, kamarátke, možno priateľke, koho máte okolo seba, môžete darovať bielú rúžu. Je symbolom krásy, symbolom nevinnosti a toho vnútorného pokladu. Toto sa bude tak nemať. Dobre? Vnútornú krásu človeka. Tak ja by som vám chcela za nás všetkým, čo tu sedíme, poďakovať, že ste prišli, že ste nás povzbudili a prišli až z ďalekého východu. Tak prijmite prosím od nás túto malú drobnosť. Nech sa páči.
možnosť byť s vami. Za tú chvíľku, čo sme spolu prežiť, lebo budeme mať tým darom každý stretnutie s mladými ľuďmi, nielen s mladými, aj staršími, ale to je dôležité tak uvedomiť, že každý komunikuje aj neverbálnym spôsobom. Viete o tom? A to je tá vnútorná krása. To je tá túžba po tej kráse. Prosím vás, sa nikdy nevzdajte túžby po vnútornej kráse. To nie je o vyvyšovaní, chce byť lepší a krajší ako iný. Nie, to je túžba byť krásnym človekom. Lebo krása fasciluje, krása býva za úžasu. Preto budeme vnímať vnútornú krásu, a sme sa naučili byť ozaj s tými ľuďmi. Tomu nás Boh volá. Tak ďakujem srdca za tú milosť byť spolu a môžeme na záver prípadne sa pomodliť. Tri zdravá si, za srdce múdre, čisté, milujúce. A tie, keby ste doniesli, Beatky, ťa poprosím, tieto ešte letačiky, oprostienku, kdežu tá, aby ste mohli si zobrať taký letačik, keď niekto nemá, keď si im rozdali to na, alebo tu niekde pri tomto, keby ste si mohli zobrať, bo tam je malý priestor okolo stola, tam sa prichádza. Tie letačiky, ďalšie letačiky a ďalšie letačiky, hej. Všaké možné tieto všetky tri, čo tu mám. Aj kalendárik, aj toto všetko, áno. A prostienok tu nám môžete, keď ešte chcete chceli vidieť prostienok. Majka, je pekný, pekný, že? Je krásny. Krásny, chápete ten ježný hlasok, áno. Takže môžete si ho pozrieť, môžete ho dať kolovať, môžete si ho pozrieť. Len prosím vás, nie, že to švihne, áno, bo hlavne je potom. Dobre, a potom také všelijaké možné veci. Ak chcete podporiť centrum, budujeme teraz centrum a tak môžete takisto, tu je tá možnosť také číslo účtu. Vy ste máte bohatého strika, tak kde? Dobre. A tie letačíky tu nás sú veľmi pekné, tiež tam modlite sa za to. Keby niektorá chcela taký prstenek nosiť, sú tri podmienky. Chcem žiť v čisté vzťahy. Druhá podmienka, chcem žiť vnútornú slobodu. Čiže aby ste vedeli budovať vzťahy, aby ste mať vnútornú slobodu. Tu má podnosť osobne. Tretia, pomodliť sa trikrát za vás každý deň. Za srdce múdre, čisté a milujúce srdce. Také, každý, my sa to modlíme už 20 rokov. A keď bola exhumácia Anky Kolesárovej, tak nám zrazu lekár vytiahol z hĺbky 2 metrov celiny niečo na ruke a nechápal. Čo to je? Zapýta. Ja mu hovorím, to sú 3 zrniečka z ruženca spojené na nitke, lebo my sa to už 20 rokov modlíme trikrát za vás. Také zimové Anky po chrbte behali. My sme tu prežili ako modlitbu tú exhumáciu, to bolo nádherné. Začali modlitbu dokončili a potom sme ticho vyberali ostatky. Aničky ukladali na biele plátno, na stôl vedľa hrobu postavený a tam tie zrniečka, tri sú zložené. A teraz sú plánom relikviári. Keď prídete navštíviť kostoly, keď Anka žila, kde dospievala a dozrievala pre nebo, už tam býva. V kostolíku, to je jej domček. Ježiško je po stánku a ona je v relikviári. To som spolu, to je pekné. Tam skončiť, nie? To je milé. Nakoniec skončiť v Dome Božom. Takže toto si môžete zobrať a takisto tu je kalendárik akcií, tam vás pozývam na púť, na festival. Perfektné veci sú nám robia, krásne veci. Príďte zažiť spoločenstvo a príďte načerpať silu. A možno pri prstienok a zatúžite po prstienku, príďte. Ja som za týždeň 29 prstienkov rozdal. Hej, takže toto ide tak úžasne. Tiež teda vytvárate novú kultúru, čisté lásky. Keď ešte budú čisté, chlapci nemajú možnosť sa zlyhať. To je super, nie? Tiež sa pomôžte chlapcom byť čistými. Veľmi to ocenia. Po chlapci mám takú skúsenosť, že prvý chodia mi ďakovať, keď ospoň na čistote. O kráse ženy, chlapci sú fascinovaní, ich sa zaľúbili do tej krásnej ženy. Aj Anka je krásna žena. Ešte nájde, dúfam, že ich krásne našiel, je zmizol. A preto naozaj tá krásna žena muža fascinuje. Je krásna. Buďte teda ako Anka, buďte krásne ženy, aby on po tebe vždy túžil a neprestal nikdy, aby si bola jeho kráskou. A to je tak čistota, ktoré ťa zdobí ako závoj, ako čisté šaty, biele šaty. Hej, to je dievčenský. Keďže tam si vezmu ten prstenok, my hovoria, že majú pocit, že majú dlhé biele šaty. Ako na tom štadióne, keď kráčovali dievčatá v zástupe a sprevádzali vlastne reiky a Anky. Toto bol ten symbol toho. Tej čistoty a ten prstienko dá taký pocit princeznej. Nech tvoj chlapec sa cíti kráľom.
že tvoj princ a stane sa tvojim kráľom. A ty jeho kráľovnou. Tam, čo sa zrcáte, sa tak stalo. Ďakujem. Tam vás pozývam modlitbe, ktorú zdravá som. Keď niekto ešte niečo chcel, tak som v dispozícii. Ešte chvíľku a potom cestujem na východ, takže ráno som doma, právam povinnosti. Takže musím ísť na tú krajinskú hranicu. Beatka, ty si dáš povedať. Poď sem. Janko, tu je? Išia Pežuša? Poď sem, Janko. Oni vám potom povedia, na čo. Zamúdre sa.